Vypadá to, že jsme online. A já tedy chtěl bych popřát všem účastníkům, divákům, zkrátka všem, kteří jste se dnes zde sešli, krásný podvečer. A rád bych vás jménem Laba přivítal na dnešním webináři na téma využití AI v analýze, jak ChatGPT mění práci analytiků. AI, neboli umělá inteligence, je tématem, které již nějakou dobu rezonuje odbornou i laickou společností a ve světě analýz tomu vlastně není vůbec jinak. Mé jméno je Marek Hujo a budu hrát v rámci dnešního webináře takovou vedlejší roli, a to konkrétně roli moderátora. A jsem velice rád, že tady dnes se mnou může být Marian Vacula, který je odborníkem v oblasti nejen právě business analýzy. Ahoj Mariane. Ahoj Marek. Kromě toho, že je Marian speakerem dnešního webináře, tak je zároveň lektorem kurzu Business analýza v IT, který právě u nás v Laba spouštíme již 25.9. O tom kurzu se trochu pobavíme až na konci, takže pro ty, koho by webinář třeba natolik zaujal, že by si řekli, že ten kurz Business analýza v IT chtějí vyzkoušet, chtějí se o tom tématu něco dozvědět, chtějí se ho zúčastnit, tak jsme na konci dokonce připravili i speciální nabídku, takže pokud vás to bude zajímat natolik, tak určitě vydržte do konce a povíme si o tom něco více. Já jsem Mariana představil jenom v krátkosti, ale pokud bychom ho chtěli poznat více do hloubky, abyste věděli vlastně, kdo vám dneska bude přednášet a kdo s vámi bude dneska mluvit, tak Marian působí jako API analyst ve společnosti Erste Group, má za sebou více než 12 let v oboru IT, pracoval na velkých projektech pro banky a bankovní skupiny nejen v rámci Česka a Slovenska, ale také v zahraničí. Během své kariéry zastával různé analytické role, od business analytika přes integračního analytika až právě po práci IT analytika. Mariane, tvoje kariéra vypadá velice zajímavě a myslím si, že ten životopis mluví za vše. Jak by ses ale představil účastníkům webináře ty? No, já si myslím, že to podstatné si už vystihol, takže zdravím vás všetkých. Moje jméno je Marian Vacula. Ako už Marek stihol spomenúť, pracujem už nejaký ten pátek v IT, väčšinou teda v bankovom sektore, posledných 10 rokov z toho ako freelancer a zastával som teda viacero rolí v analytických rolí, technickejších analytických rolí a tak ďalej. A pôsobil na viacerých projektoch s tým, že posledných cirka 5 rokov som momentálne pre Erste ako API analytik a pracujem na projekte George ako internetové bankovníctvo, ktoré pravdepodobne poznáte, alebo väčšina z vás. No, takže inak som sa veľmi často vyskytoval v Čechách, pracovala som pre Českú sporiteľňu, pre Raiffeisen banku a podobné veľké bankové domy, takže niečo som si už prešiel v rámci bank a analýzy. Máš toho za sebou opravdu dost. Já jenom řeknu, pokud byste se chtěli, tak se určitě nebojte v chatu představit, napište třeba z jaké firmy jste, co je vaše práce. Ten chat nám občas u webinářů funguje hezky jako networking, takže kdybyste se chtěli víc seznámit nebo poznat, tak určitě neváhejte využít chat a napsat nám třeba vaši nějakou zajímavou pozici. Já v rychlosti představím, co nás vlastně v té dnešní hodince až hodince a půl dlouhém webináři vlastně čeká. Bude to docela nabité, Marian si toho připravil opravdu hodně. Takže to, jak bude probíhat webinář a to, kdo Marian je, tak to jsme si už relativně prošli a procházíme teď. A následně vám vlastně Marian představí, co vlastně ta AI ve svém jádru doopravdy je, jak ji právě on využívá v rámci své práce IT analytika, jaké možnosti, vlastně jaké další možnosti využití ta umělá inteligence má a jaká jsou rizika, úskalí a omezení AI. Umělá inteligence je téma, které je všude kolem nás, je vlastně tou hlavní náplní toho dnešního webináře. Co je ale za tebe, Mariane, vlastně tím nejvíc třeba, na co se mohou účastníci toho dnešního webináře těšit, nějakou takovou perličku, kterou třeba pro ně skrýváš? Ja by som povedal, že umelá inteligencia je skutočne buzzword a to je veľmi ťažko predstaviteľné pre mnohých ľudí, čo to vlastne je, jak to funguje. Takže za mňa osobne som sa to snažil ten webinár koncipovať tak, že si povieme aj, čo to je, aby prípadne ľudia, ktorí o tom veľa nevedia, aby si to trochu vedeli predstaviť, ale hlavne si to ukážeme prakticky. To znamená, prakticky ukážem ja svojich, povedzme, 5 takých najväčších use caseov, kedy ja ako analytik, ako profesionál v tejto oblasti používam
tú AI, aby mi zjednodušila život, spríjemnila prácu a zefektívnila ju, zrýchlila. Takže to je za mňa taký najväčší bonus toho, že to bude skutočne prakticky, nebude to len teória, kde si budeme hovoriť, čo je to AI, čo sa dá dozvedieť na mnohých iných weboch napríklad. Tak já doufám, že se diváci těší minimálně tak jako já. A já už to asi teda nebudu moc zdržovat. Postupně předám slovo Marianovi. Jenom připomenu a řeknu, že během dnešního webináře určitě můžete psát své otázky, dotazy, jakékoliv poznámky do chatu nebo do kolonky Q&A only. Já je vlastně během toho webináře budu případně Marianovi číst, když se to zrovna bude týkat tématu a budu se jej vlastně v nějakých volných chvilkách dotazovat na ty vaše otázky. A ještě poslední, co vlastně chci říct, je, že všem účastníkům webináře bude dostupný také záznam, který pak rozesíláme po skončení webináře, takže se určitě nemáte čeho bát, pokud se něco přihodí, tak určitě o nic nepřijdete a webinář si budete moct pustit i se záznamu, měl by vám přijít na e-mail. Tak, já už to nebudu protahovat, Mariane, stage je tvoje a já budu poslouchat, koukat a případně číst dotazy. Jasne. Ďakujem ti, Marek. Takže ja sa ešte možno malinko vrátim sem, pardon. Čiže, ako som spomínal, poňal som to tak, že tam bude trošku teória, bude tam teda aj prax. To podstatné, že ako ja využívam AIčku vo svojej práci, je to veľmi komplexná, veľmi široká téma, ktorá bude zasahovať v podstate podľa mňa do ľudskej existencie ako také najbližšiu dekádu, 2. Takže to, čo tu teraz budete počuť, je skutočne iba nejaká moje promile toho, čo ja som momentálne schopný a ochotný z nej využiť. Takže keď budete využívať úplne inak, alebo ju budete chcieť využívať úplne inak, spýtajte sa, alebo to pošerujte kľudne do toho, čo tu ja sa veľmi rád poučím. Že akým spôsobom tu aj využívate vy, ak využívate. V rámci čatu vidím, že sa pripojilo aj zo pár analytikov, kolegov, takže super, ďakujem za predstavenie a budem rád, keď prípadne poviete, že v čom by vám podľa toho teda podľa vás mohla AI pomôcť. Môžeme to kľudne prebrať. Tak, začneme s tým, teda, čo je to tá AI, chronicky známy obrázok mojej generácie a fantastický umelá inteligencia stroj T600, alias Arnold Schwarzenegger, začali v podstate nejakú takú, by som povedal, úvodnú nejakú diskusiu o tom, čo je to AI, alebo akým spôsobom sa môže prípadne stať aj až ako keby človekom, ktorý treba teoreticky aj sám myslí a sám vyhodnocuje nejaké ďalšie kroky, ktoré bude robiť a nie vždycky to pre to ľudstvo dopadlo dobre, obzvlášť v hollywoodských trhákoch. Každopádne, to AI je za mňa, keď som si zobral nejakú základnú definíciu, že snažíme sa vytvoriť nejakú inteligentnú učiacu entitu a v rámci teda počítačových systémov, to znamená neživú entitu, ktorá bude schopná pre nás niečo vytvoriť. Hej, to znamená, samé to premýšľa na základe nejakých samozrejme vstupných dát, ktoré my ju naučíme. Samé dokáže robiť nejaké rozhodnutia. To podstatné na základe tvrdých dát. Ten náš cieľ, ako by som povedal, až ľudstva je to dobré, čo človek v sebe má, tú schopnosť uvažovať, vyhodnocovať, to ponechať a toto je aj dať a na druhej strane i zobrať možno, že to, čo nám niekedy v tom našom rozvoji nevždy, ale niekedy prekáže, to je napríklad to emočné. To, čo nedokážeme napríklad, zoberiem prípad autonómnych vozidiel, som unavený po nejakom záťahu, tak proste tá pozornosť za tým volantom bude pravdepodobne nižšia, ako keby som bol čerstvý a dobre vyspatý. Tak toto by nám to aj mohla pomôcť na základe tých tvrdých dát vyriešiť. Ak som hovoril, nie je ovlivnená emóciami, to znamená, sama sa dokáže rozhodnúť a je to na základe dát, nič iného nemá. A na základe toho, ako tie dáta samozrejme interpretuje, tiež veľmi dôležité. Chceme od nej konzistentné výsledky. To znamená, chcem vedieť, že keď sadnem do toho auta autonómneho, tak ma dovezie vždy zrovnako bezpečne na to miesto, kde ja chcem. A chcem od nej konzistentnejšie výsledky ako od človeka a menšiu chybovosť. To dôležité je to, že dokáže rýchlejšie spracovať obrovské množstvo dát alebo vstupných dát. Dnes v podstate máme éru internetu, ktorá prišla v podstate s tým, že zrevolucionalizovala celý pohľad na informácie a informácie sú dostupné všade, respektíve na niekoľko klikov, ale aj to dokáže ešte trošičku vylepšiť, povieme si potom, že ako. A dokáže nás to trošičku dosť to vylepšiť a dokáže nás posunúť zase o nejakú úroveň vyššie. Tak, prečo ju teda vlastne chceme?
prečo ju, alebo teda skôr potrebujeme. My sa stále snažíme ako ľudstvo rozvíjať a potrebujeme proste vyššiu efektivitu. Vždy snažíme sa vyššia efektivita, vyššia produktivita, niečo, čo nás posunie zase o kúsok ďalej, treba ďalej k tomu, aby sme opustili túto planetu alebo ju aspoň išli preskúmať niečo ďalšie. To jednoducho už ľudský mozog, respektíve aj ľudská telesná schránka treba nemusí byť schopná vyriešiť sama, potrebuje za to nejaký zástup. Určite poznáte rôzne filmy, treba z Interstellar a podobné, kde sa treba zišiel do nejakého kryospánku a AI, potažmo nejaký supermudrý počítač celú dobu riadil vesmírnu loď a riešil nejaké problémy a v prípade nejakého problému dokázal tých ľudí zobudiť ako nejakých operátorov, ktorí mu s tým pomohli. A toto, keď sa nám podarí, tak máme nejaký ďalší krok, ktorý nás posunie kvalitu nášho života a možno, že aj úplne na iné možnosti, ktoré si ani nevieme predstaviť, či už to vesmírne lety, ale aj také autonómne auto by nám úplne zmenilo pohľad napríklad na mesta, akým spôsobom sa tie mesta budú stavať alebo upravať a tak ďalej. Celkovo by to mala byť zvýšená kvalita života, pomoc vede, pomoc technike, pomoc medicíne. V podstate všetko, na čo si spomenete, bude podľa mňa, ako som už spomínal, najbližšie dekády ovplyvnené aj teda nejakou umelou inteligenciou. Ono to v skutočnosti už ovplyvnené je aj teraz. Je to ovplyvnené tým, že my tu aj de facto máme, pretože ako náhle si zapnete Netflix a vidíte ten doporučený film, to je spracovanie vašich vstupných dát. Vy máte nejaké preferencie, niekto má rád horory, niekto má rád drámy. Ten algoritmus za tým je, dá sa povedať, aj je to nejaké masívne spracovanie dát. A na základe tých dát sa teda to nejak interpretujú a na základe tej interpretácie dochádza k tomu, že vám príde cieľená reklama, že vám príde film, na ktorý treba máte zrovna teraz chuť. Čím viac dát a čím sofistikovanejší algoritmus, alebo možno nie sofistikovanejší, ale kvalitnejší algoritmus, nie všetko, čo je sofistikované, musí byť aj kvalitné, tak tým lepšie výstupy z toho dostávate. Keď sa pozrieme napríklad na Google Translator, ktorý hlavne v rámci, tuším pred 2 rokmi prešlo pomerne veľká revolúcia v preklade medzi češtinou a angličtinou. Slovenčina do toho nespadla, tá mala svoj vlastný model, ktorý bol starší, ale čeština češtinu dokáže Google Translator prekladať oveľa lepšie ako dajme tomu pred 3-5 rokmi. A zase je to nejaké feedovanie dát, učenie, zisťovanie a podobne. Hej, to isté rozpoznávanie hlasu. Ja mám doma Google Nesta a používam ho na dennej báze. Je to super, je to pomoc. Niekedy by som mal chuť to vyhodiť cez okno, pretože jednoducho to nerobí to, čo by som chcel, aby to robilo a určite to poznáte, že musíte treba s týmto kecatkom povedať pomerne fixne tie slova, aby pochopili, že čo vlastne po nich chcete. Hej, ale už aj tá syntéza hlasu, to zistenie hlasu, tak to všetko je už dnes AI, čítanie značiek, samoriaditeľnosť aut, aj keď iba level 2, ktorý dneska máme, to znamená, auto vie nejak meniť pruhy, držať sa v pruhu, pridávať, uberať plyn. To je tiež samozrejme AI. Generovanie obsahu, či už textového alebo obrázového. Hej, čiže to je fakt iba taký ten základ toho, že aby ste mali predstavu o tom, čo tá AI je a že kde teraz práve sme. A prečo to ešte stále nebolo úplne ono. Ako som vravel, ja sám mám chuť niekedy toho Googlea vyhodiť z okna, ale vlastne čo sa zmenilo je to, že pred minulý rok, nemáme vlastne ChatGPT ani rok, prišlo niečo, čomu sa hovorilo ChatGPT a to spôsobilo obrovský poprask. Odtedy sa stalo aj buzzwordom, aj je všade v novinových titulkoch, akcie rastú kvôli aj za mňa sa dívame na nejakú dotcom bublinu po 20 rokoch, kde všetko, čo súvisí s AI, je automaticky treba na burze brané ako skvelé. Bude sa do toho investovať a môže to tak pravdepodobne aj dopadnúť, uvidíme. Každopádne ChatGPT spôsobil obrovskú revolúciu v pohľade na to, čo je to AI a ako sa dá využívať. A čo to vlastne je, my sme si uviedli, tak je to nejaký Generative Pre-trained Transformer, čo znamená, dá sa povedať, že to je nejaký chatbot, ktorý je pretrénovaný na nejakých dátach a na nejakých veľmi veľkej báze dát. Je to language-based model, to znamená, generuje výstup ako človek, alebo veľmi podobne človeku. To znamená, ten language-based v zmysle, že dokáže pracovať s jazykom, veľmi podobným človeku, dokáže
robiť či už výstupy, alebo aj reagovať na vstupy. Vstupy vy mu poviete normálnym normálnym textom, čo po ňom chcete, ako vám to práve teraz napadne. Nemusíte sa obmedzovať na to, že musíte povedať hej Google alebo hej Alexa a teraz rozprávate mu niečo a keď poviete zlú súslednosť slov, tak sa nemusí vyhodnotiť správne to, čo ste po ňom chceli. Takže je to skutočne prirodzený jazyk. Ukážeme si za niekoľko minút, že ako skutočne môžete mi potom dávať treba za texty, keby ste chceli, aby som do neho poslal, uvidíte, čo vám to vráti, alebo uvidíme, čo nám to vráti. Čiže uvidíte, že skutočne sa budeme s ním baviť v prirodzenom jazyku a budeme sa s ním baviť vo viacerých jazykoch, keď budete chcieť. A ten rozdiel, ktorý to prinieslo, je to, že AI bola iba nejaká výpomoc, kde ste museli natrénovať vstupy, aby sa dala vôbec používať. Bolo to častokrát obmedzené, jak som hovoril, sekvencia slov, a na AI je najdôležitejší ten tréning, to znamená tréning na dátach. Keby ste chceli si vytvoriť vlastný nejaký rozlišovací nástroj, ktorý iba zistí, či je na fotke jablko, tak budete potrebovať tisíce, možno desiatky tisíc obrázkov jablka zo všetkých úhlov na svete, aby pochopil, čo to je jablko. A toto vám môže trvať pomerne dlho. Bude vám to trvať pomerne dlho. Takže je to veľmi komplexná téma natrénovať to AI. Čo sa zmenilo, bolo to, že AI sa dostalo k dispozícii vďaka ChatGPT cez internetový prehliadač v podstate každému. Nemusíte ju trénovať. Máte ju dostupnú, dokonca nejakú jej časť máte dostupnú zdarma. A spôsobilo to revolúciu v tom, že v podstate všetci zrazu začali tvoriť niečo podobné, konkurencie, či už ChatGPT, ktorý je, jak som povedal, chatbot, ktorý si o chvíľku ukážeme, ale vznikli iní chatboti, napríklad Google Bard, Midjourney ako AI, to teda nie je chatbot, ale je to AI na generovanie obrázkov, ktorý sa, keď si pozrite, ako vyzeral pred pol rokom, ako tie obrázky vyzerajú dnes, tak je z toho, až z toho mrazí, že to dokáže skutočne, že aký progres sa stal za 6 mesiacov a zároveň, že skutočne už prestávame vidieť rozdiel medzi realitou a tým, čo vygeneroval nejaký počítač. Takže ja som fanda technológie, takže ja to vidím pozitívne. Samozrejme, že vidím tam aj tie nejaké úskalia, ktoré to môže spôsobiť, ale vždycky si vravím, že od čas ohňa sa dá všetko využiť dobre na upečenie jedla alebo na zapálenie chalupy a verím to, že to ľudstvo nejakým spôsobom zvládne. Takže ja som v tomto optimista. ChatGPT ako taký má 2 verzie. Je to neplatená verzia, tzv. 3.5, čo je nejaká skoršia verzia toho language-based modelu. Následne sa trénovala ďalšia verzia 4, ktorá je teda dneska platená, stojí asi 20 USD za mesiac. Práve pozerám, že Pavol píše aj to, že verzia zdarma môže byť v určitých prípadoch lepšia než platená. Áno, môže sa to samozrejme stať. Je to možnosť, že niektoré, tým, že tie modely sú trénované podľa mňa samostatne, alebo teda neviem úplne, ako ich trénujú, ale cítim v tom nejaký pocitový rozdiel, keď používam 3,5 a 4. Takže áno, môže sa stať, že v niektorých situáciách sa vyhodnotí ten vstup, ktorý zadáte inak a možno, že lepšie. Takisto prosím to neberte tak, že ChatGPT rovná sa AI, hej, to nie, proste máte x tých chatbotov, každý na nich pracuje, Siri sa teraz veľmi zlepšila, Google Bard sa prišiel a myslím, že už dokonca prišla aj do našich zemepisných šírok a dĺžok. Takže berte to tak, že ja som začal s ChatGPT, v ňom viem fungovať, poznám ho, páči sa mi a pomáha mi a preto som ho prišiel odprezentovať. Ale keď máte inú skúsenosť, lepší stroj, lepšiu AIčku, používajte ju, kľudne sa podielte v tých komentároch. To znamená, že toto je fajn na začiatok a sami budete skúmať, čo vám vyhovuje. V tej platenej sekcii toho ChatGPT teda máte ešte možnosť nejakého inteligentnejšieho, aj keď pomalšieho vyhodnocovania. Dokáže si poradiť s zložitejšími úkolmi a podporuje pluginy, ktorých tam teraz tuším niekoľko stoviek minimálne. Tie pluginy veľmi rozširujú tú funkcionalitu toho ChatGPT. A obsahuje tzv. Code interpreter, kde v reálnom čase sa spúšťa kód, aby splnil to zadanie, ktoré po ňom chcete. Ten chatbot ako taký je natrénovaný do roku 2021 do septembra, uviedli ho v novembri 2022, takže rok tam bol nejaká prodlova medzi tým, čo sa trénoval, alebo kde skončil tréning, kde sa to uvádzal. Takže keď po ňom budete chcieť niečo, čo vzniklo po roku 2021, tak to pravdepodobne nedostanete. Ale zase sú už pluginy, čo už bola tiež pomerne revolúcia v samotnom ChatGPT pluginy, ktoré umožňujú treba
aby si ChatGPT šáhol priamo na webové stránky a tam vyhľadal, aj vám to pekne ukazuje, jak vyhľadáva to, čo po ňom chcete, robí vám z toho nejaký rešerš a potom vám to vráti ako nejaký, povedzme, predchrústaný výstup. Takže je možné s tým ChatGPT vyliezť aj von, normálne na sieť, ale v zásade sa pracujete v tom, čo bolo vytrenované do roku 2021. Nie je to väčšinou limitujúce. Samozrejme, pokiaľ si chcete objednať treba z hotel, tak už je to problém, pretože vám nepovie, že ktorý hotel má akú dispozíciu. Čo som mimochodom spravil, keď som sa s ním začal fungovať. A až potom som zistil, že teda je natrénované do roku 2021, takže to bola trošku škoda. Ale dnes by to možno šlo. Vtedy to bolo ešte počas covidu, keď mal natrénované tie dáta, takže po covide mnoho hotelov zavreli, takže aj z tých starých dát, ktoré mi vytvoril a vrátil, tak väčšina tých hotelov nebola k dispozícii, takže plán na dovolenku v Rakúsku mi úplne vtedy nevyšiel. Čo sa týka hotelov, ale zase urobil mi fantastický itinerár. Povedal som, do ktorej oblasti idem, keďže hory sa nemenia a väčšina tých lanoviek a podobných vecí stále fungovala, tak mi robil fakt pekný itinerár, kde som mu povedal, že idem s deťmi, dvoma, potrebujem sa tam dostať ideálne autom, nejaká turistika a tak ďalej. Takže v tomto napríklad veľmi pomohlo. Aj v praktickej a zároveň neprofesionálnej roli, čisto súkromne. Takže ho môžete samozrejme využiť na čokoľvek ďalšie. A ja osobne doporučujem, že skúste tú neplatenú. Tu na to spomenul Pavol, že pre neho to niekedy vracia lepšie výsledky ako tá platená. Ja súhlasím. Ja, keďže robím, nechcem povedať pokročilejšie veci, ale veci, kde potrebujem minimálne kód interpreter a upload tých mojich zdrojov, že si nevystačím s textovým zadaním, ale potrebujem tam niečo uploadnúť, napríklad nejaký kus kódu, tak už radšej používam tú 4. Takže, pretože túto možnosť má, tá 3 tú možnosť nemá. Ale skúste, začnite 3.5, stačí vám to prihlásenie cez e-mail, sajnete sa, registrujete sa a fungujete. Nepotrebujete k tomu naozaj nič, ani žiadne kreditné karty, ani nič podobné, nejaké takéto veci sa tam našťastie nedejú. Já tady jenom rychle do toho vstoupím. Jestli můžu, je tady jeden dotaz ještě od Aleny k takové té obecné debatě o AI trošku. A Alena se vlastně ptá, že jsi zmínil, že by AI měla data interpretovat. A ta její otázka je, neměla by však interpretace dat zůstat spíše v lidské doméně, protože my víme, co za data jsme jí poskytli, jak mohl být jejich sběr ovlivněn, nekompletní data a tak dále. Určite, no, tak my sa snažíme ju priblížiť čo najbližšie k tomu, aby premýšľala ako my, to znamená, my chceme po nej tie data interpretovať. Keď si predstavíme AI v nejakej, dajme tomu, pokročilej stíhačke, tak my potrebujeme, aby to, čo ten pilot vidí, takto. Ten pilot niečo vidí. A zároveň tá stíhačka má x senzorov, ktoré dokáže, dajme tomu, 200 km získať polohu nejakej inej stíhačky. To človek nie je schopný interpretovať a takisto nie je možné, aby tam ťukal ako pilot do nejakého počítača v rámci toho letu a tej misie. To znamená, my chceme, aby tá AI interpretovala tie dáta, ktoré dostane. My chceme, aby zistila, či je to priateľské lietadlo, nepriateľské lietadlo, aké má úmysly, či má povolenie na to treba urobiť nejakú akciu, pohroziť, zostrediť alebo niečo podobné. Hej, takže my vlastne potrebujeme od tej AI, aby tie dáta interpretovala. Keď sa zoberieme interpretácia dát, v preklade je to vlastne vyhodnotenie. To znamená, už dneska tá AI interpretuje to, že si zapnem telku a pozerám horory a začnem poskytovať tie horory, pretože ich asi mám rád. Takže už to je vlastne interpretácia dát. Čiže musí to robiť a robí to a je tá otázka asi, predpokladám, že smerovala skôr k tomu, či to nie je nebezpečné, že nebudeme vedieť, ako tie dáta interpretuje a prečo ich tak interpretuje. Hej, tak to možno, že to bol cieľom tej otázky a to je aj reálna obava mnohých ľudí a hlavne treba v armádnom priemysle. Pavol píše, že súhlasí s tou interpretáciou, ale stále je to len stroj ovládaný ľuďmi. Tu si dovolím súhlasiť len z polovice, pretože tá AI je natrénovaná na niečom a my nevieme, prečo sa vždycky rozhodla tak, ako sa rozhodla. Na jednom slide to aj píšem, je veľmi ťažké vyoperovať niečo, keď sa tá AI niečo naučí, pretože my nevieme povedať, že toto zabudni. To má x súvislostí, ktoré ja neviem predstaviť, je to nejaká veľmi komplikovaná neurónová sieť, ktorá pracuje proste mimo moje chápanie, lebo zrovna v tejto oblasti som sa nikdy nevenoval. Ale viem, že je veľmi ťažké niečo z nej proste čiastkovo vyhodiť. Akože, že by som sa skutočne len povedal, že toto zabudne, trvá, tento typ monitora pre teba neexistuje, aby ten
Aby to došlo do všetkých aspektov, kde povedzme typ monitora má nejaký súvis s čímkoľvek, tak aby to bolo schopné akože odtiaľ vypárať túto jednotlivú informáciu. No, pokiaľ ja viem, tak je to veľmi náročné. Takže čiastočne to je tak, ako hovorí Pavol, že je tam tá interpretácia a áno, je to trénované ľuďmi a aj dáta, ktorým sa teda ChatGPT trénoval, boli v podstate vybrané treba ako nejaké vedecké texty a podobne, aby sa tam nedostali veci, ktoré treba my ako ľudstvo nepovažujeme za vhodné. Takže áno, je na nás, aby sme tieto dáta nejakým spôsobom obmedzovali, filtrovali, ale tá interpretácia už je na tej AI. Za mňa. Môže to byť iba názor, ale ja to proste vidím takto. Tak, máme tam ešte nejaké otázky, Marek? Či by sme začali ďalší slajd? Je tu... Ne, nemáme tu asi nic takového úplně konkrétního. Myslím, že se můžeme vrhnout dál a když tak uvidíme. Tak, OK. Takže v súčasnej dobe je teda tých AI veľa druhov. Niektoré sú teda priamou konkurenciou, chovajú sa ako chatboty, a iné sú treba špecifickejšie. Ak som spomínal Midjourney, tá generuje obrázky, Synthesia je na vytváranie videí, podpora helpdesku ISM24, ako je nejaká AI, ktorá vám vlastne spraví toho virtuálneho asistenta, ale skutočne takého, že nebudete treba spoznať, či hovoríte s človekom alebo nie, alebo či píšete s ním alebo nie. A takýchto AI teraz vzniklo strašne veľa, už fakt pokročilejších. Mne osobne sa vám páči Synthesia, aj keď som ešte neskúšal, ale skutočne sa tam dá vytvoriť video s avatarom, ktorého si vyzvolíte, s hlasom, aký si vypoviete, s jazykom. To znamená, keby ste si vymyslím, chcem robiť tento webinár a chcem ho preložiť do všetkých jazykov sveta, tak sa nahrám, pošlem to do Synthesie a malo by sa stať to, že sa mi tam vytvorí miesto mojej prekrásnej tváre ešte krajšia tvár podľa avatara, ako si ja vyberiem, hlas, aký si vyberiem a bude hovoriť plynulo v jazykoch, aké tá Synthesia treba spozná. Sa mi strašne páči práve tento projekt, že raz sa na ňo chcem pozrieť. Nevýhoda je, že minúta videa stojí neviem koľko $10. A to keď si ešte vezmem, že to budem vytvárať, meniť a podobne, tak sa to môže vyšplhať do skutočne závratných čiastok. Ale bude sa to zlepšovať. S príchodom konkurencie sa to bude zlepšovať, takže verím, že takéto veci sa budú dať s tým riešiť. Okrem toho vypočítať príklad z matematiky, takže generácia mojich detí už to bude mať zase trošku iné. My sme mali internet, naši rodičia mali ešte zošitý už elektronické nejaké zápisky a podobne častokrát a moje deti už budú mať pravdepodobne ChatGPT alebo alternatívu, ktorú budú riešiť zložité integrály, ako budú chcieť. A vygeneruje to e-mail alebo odpoveď na e-mail, čo sa skutočne niekedy hodí. Opraví to gramatiku častokrát. Poviem, kto vyhral Stanley Cup v roku 2015, to som zhodou okolností skúšal, keď som pripravoval tú prezentáciu, pretože neviem prečo práve 2015, neviem prečo práve Stanley Cup, ale proste mi to takto, som mu povedal, dal som mu zadanie, čo po ňom chcem, že chcem všetky kolá, konferencie a povedal mi, ktorý tým, kde vyhral. Preto 2015 alebo 2021, jak som povedal, už sa dotrénovalo. Skúšal som to aj s Českou ligou, tam bohužiaľ vedeli iba víťaza a finalistu, takže bohužiaľ to týmto neposkytneme ďalšie informácie, takže si musíte vyhľadať klasicky cez internet, keď vás to zaujíma, ale ten Stanley Cup vedel. Tak a ešte máme pred sebou ešte také dva slajdy, také teoretickejšie, potom chcem prejsť na tú prax. Takže len tento slajd som v podstate vytvoril preto, aby ste mali trošku aj vy predstavu o tom, čo to znamená, keď začnete s tým pracovať. Alebo možno je to taký skôr popis toho tých mojich začiatkov, že to, že s tým začnete pracovať je ako každá iná zmena vo vašom živote, ak sa teda nepresťahujete, že kompletne meníte svoje návyky, lebo ste sa presťahovali iný dom, iná práca a podobne, ale aplikujete drobnejšie zmeny, tak je to o nejakom postupnom zavádzaní tých zmien. Aspoň väčšina ľudí to tak má, pokiaľ viem, a ja určite. Čiže stále sa snažím uvedomelo premýšľať nad tým, že kde by mi tá AI mohla pomôcť, ako by som z toho mohol uľahčiť, čo vlastne robím s tou AI a podobne. Momentík, prosím. Pardon, ja som zatváral okno, lebo tu už bol nejaký hluk z ulice. Takže aj u mňa to nebolo, že zrazu AI a game changer,
Je to o tom, že postupne sa snažím nájsť pre ten ChatGPT to miesto v mojom živote, kde mi môže pomôcť. Jak som hovoril, začal som s hotelmi a s itinerárom cesty a pokračoval som treba do práce s tým. Takže je to skutočne o tom, že tá zmena je postupná, takže nezlaknite sa, keď začnete to používať, že na to zabudnete, že vám to nepôjde. Skúšajte to. Skúšajte to, zvykajte si na to a skúste si vybudovať nejaké opakovanie, aby ste si ten proces tej AIčky do vášho života dostali. Keď tam dostanete, tak zistíte, že vám začnú tie veci ísť nejak sami. Vám zrazu príde, že toto spravím, toto pošlom chatu a on mi to spraví. Takže skutočne fakt je to taký postupný proces. Aspoň u mňa bol. Tak keby ste sa náhodou toho zlakli, že vám to nebude fungovať a nebude to pre vás taký ten wow efekt, tak skúšajte a postupne sa skúste do toho dostať a opakovať to. Hlavne to opakovanie. Wow efekt to bol pre moju manželku, ktorý som sa raz spýtal, či si nechce ChatGPT vziať, vtedy som o ňom ešte vôbec nič nevedel, ale chodila stále s tým, že čo jej povedal, čo vygeneroval a podobne, bola z toho úplne uchvátená. Ona je tiež IT analytik, takže lásku k technológii máme obaja. A bolo to celkom vtipné, ja som sa spýtal, že či sa nechce spýtať, či si ju nevezme, lebo vždycky to bolo iba o ChatGPT, až som sa začal akože cítiť pomaly, že som na druhej koleji. Trošku nadnesenie samozrejme. Ale bola z toho skutočne nadšená. V podstate ona si to preklikala a potom povedala, že čo sa s tým dá a potom som práve začal si do toho šahať a ja už som vlastne išiel týmto svojou cestou a používal na tie svoje veci. Jak to dopadlo, František? Zatiaľ dobre, zatiaľ sa držím v manželskom zväzku, takže zatiaľ je to ako v poriadku. A neviem, či sa ho to nakoniec spýtala, ale myslím, že by odpovedal niečo v tom zmysle, že je teda umelá inteligencia a že teda nie je to úplne možné a podobne, ale že teda ďakuje. No, môžeme to vyskúšať kľudne. No, Lucia, neviem, či sa ho zeptala, ale môžeme to skúsiť. Uvidíme. Tak, practice makes perfect. Practice, skúšajte. Fakt skúšajte. A tie tipy, ktoré vám ja dám, je len preto, aby ste mali ten úvod. Aby ste sa fakt vedeli rozbehnúť a niekde s tým začať, kde to niekto iný trebárs už používa. Pretože nie je nič horšie pre mňa, ako si sadnúť pred prázdnu stránku papiera a začať niečo písať. Knihu alebo čokoľvek. Takže keď už máme niečo, na čom sa dá stavať, tak sa veľa ľahšie na tom stavia, aspoň zase z mojej skúsenosti. V tom je napríklad tá aj perfektná, to si ukážeme už za moment, že ako sa dá vytvoriť niečo, na čom môžete potom stavať aj v roli analytika. Tak, takže a teda ešte zhrnutie, že čo si pozrieme, čo si povieme. Jak som vravel, ja hovorím o ChatGPT, ale môžete používať čokoľvek, môžete to skúsiť. Ja sám sa chcem pozrieť na zubok Midjourney, ale nejak som sa k tomu ešte nedostal vzhľadom na to, že Midjourney ako tvorca obrázkov je taký, je to riešené cez Discord, treba tam niečo niekde napísať a ešte som sa nedostal. Nie je to také proste user-friendly, že prídem, otvorím, zapíšem a niečo mi to vypluje. Tak proste to mám v hlave hodené, že neskôr. Takže uvidíme, kedy sa k tomu dopracujem. Pripravil som pre vás 5 konkrétnych a praktických vecí, ktoré sa teda ukážeme, na čo to ja fakt používam. Textácia, formátovanie, to je to, čo pravdepodobne pozná veľmi veľa z vás. Textácia, formátovanie, copywriting, odpovede na e-maily, príprava agendy, poznámky, to sú veci, ktoré používajú tým, že veľa ľudí pracuje v office a komunikuje elektronicky, tak to sa skutočne hodí, takže to pravdepodobne poznáte z rôznych iných zdrojov, pokiaľ ste okolo aj išli. Veľmi mi pomáha pri formátovaní dát. Mám jeden príklad, ukážeme si. Ja osobne som človek, ktorý neznáša manuálnu prácu v zmysle, že kopíruj, niekde daj to do Excelu, do nejakej bunky, potom to uprav tam úvozovky. Toto je vec, ktorá mňa zabíja a vždycky som si tvoril nejaké tzv. Udelátka, či už to boli makra, nejaké sofistikovanejšie Excelové skripty alebo čokoľvek, teda Excelové funkcie, sofistikovanejšie Excelový skript rovná sa teda makro alebo nejaký Visual Basic. Pardon. Tak vždycky som sa snažil urobiť to nejak efektívne, aby som jednoducho nemusel to robiť ručne a v tomto mi ten chat hrozne pomáha, že nemusím vytvárať už nejaké svoje skriptíky a miliardu proprietárnych drobností, pretože mu to tam proste hodím a vo väčšine prípadov mi vráti to, čo chcem, keď sa s ním porozprávam a dotvorím mu ten vstup, aby vedel, čo po ňom chcem, alebo ak to má upraviť. V mojom konkrétnom príklade je to ešte tvorba špecifikácií v OpenAPI, čo je spôsob zápisu špecifikácií, nemusíte to poznať, je to doména integrácie, ktorú si ale tiež budeme preberať v kurze a ten sa tam prejdeme.
A takisto textácia alebo teda interpretácia do nejakých iných jazykov. Vybral som tie, ktoré používame JQL, čo je Jira jazyk ako workflow systému, Markdown, čo je nejaký, neviem, jak to povedať, proste jazyk, ktorý sa využíva na pozadí mnohých systémov. A takisto Auro schéma takisto používaná častokrát v integrácii. Čiže už fakt fyzicky tie špecifikácie, ktoré tvorím, tak do nejakej miery, ktorú mám teda povolenú, samozrejme, padla aj otázka, že ako sa rieši to, že sa uploadujú dáta niekde mimo korporát, tak budeme o tom hovoriť, tak sa snažím aj tie špecky, aby mi s tým pomohol. Veľmi často využijem generovanie kódu, pretože vždycky mám nápad na nejaké udelátko, kde už teda on nemôže explicitne nemôžem mu zadať ten vstup, ale potrebujem skutočne nejakú drobnú aplikáciu. Takže veľmi rád som, keď mi vygeneruje nejaký Python kód. A analýza textu a jeho transformácia, to už sa bavíme čisto o tej analytickej práci, zisťovanie requirementov, vytváranie use caseov a podobné veci. Tak, ja by som, Marek, teraz navrhol, že ak máš nejaký zoznam otázok, poďme na ne a prejdeme potom hneď na tú praktickejšiu časť. Tak jo, je tu jedna, která mě docela zaujala a to je otázka od Michala, který se ptá, jak se staví korporát, například Erste Group, k tomu, že to například jako zaměstnanci využívají a že se třeba interní informace posílají právě třeba třetí straně skrz to ChatGPT. Jestli máte třeba nějaký guide tomu, jak vlastně postupovat při práci s AI a tak dále. Jo, je to veľmi dobrá otázka, na ňu som aj narážal. Je to, a popravde som ju aj čakal, pretože je to vec, ktorá hlavne vo firmách v istej veľkosti, kde už sa to prestáva robiť nejak tak punkovo a začína sa to robiť tak nejak štrukturovanejšie, tak už sa na to musí dbať. Konkrétne v Erste, ja myslím, že tam aj je nejaká odnož, neviem, či chatu alebo niečoho podobného. Nie je to povolené, aby sa takéto veci vynášali, ale samozrejme je to o tom, že čo tam posielate. To znamená, ja keď poviem chatu, aby mi vytvoril z nejakej časti, dajme tomu štruktúry JSON alebo nejakého integračného rozhrania, aby mi vytvoril špecku, tak to nie je taký problém, pretože ja mu neodhalujem všetko, ja mu neodhalujem, kde to je, čo to je a podobne. Vymyslím si, mám tam potom aj príklad na to, že tam mám nejaký integračné rozhranie, ktoré mi získava auta alebo zoznam vozidiel a pokiaľ zoberiem iba časť toho, tak je možné takéto niečo na mňa poslať a aby mi z toho vytvoril nejakú špecifikáciu, pretože on netuší, kde som, kto som a neposielam tam teraz všetko, že tu na mi z tohoto sprav nejaký výstup, to samozrejme, že nie. Čiže je to o tom, že vy musíte mať podľa tých guidelinov, a to si budeme potom hovoriť, keď skončíme s tými praktickými testíkmi, a podľa tých guidelinov tej firmy samozrejme sa musíte riadiť, aby si nevyniesli náhodou nejaké informácie. Čo sa týka možností, aby sa to dalo používať aj v korporáte, tak pokiaľ ja viem, tak existujú nejaké možnosti, že si za to samozrejme ten korporát zaplatí, ale že sa mu nainštaluje nejaká verzia ChatGPT k ním na servere, nebude sa to púšťať von a tá interpretácia tých dát bude práve prebiehať vo vnútri v tej firme. Pokiaľ ja viem. Kľudne ma opravte, toto je informácia, ktorú mám ja, ale neviem o tom, či práve Erste takéto niečo má. Skôr by som povedal, že nie, aspoň nie takto ďaleko. A ono je to ešte aj o tom, že tie firmy sami, tým, že je to, vezmime si, že je to november 2022, bolo predstavený ChatGPT, prišla tá revolúcia, začalo sa to vlastne masovo používať, takže klasická reakcia, zastavte to, lebo nevieme, čo to robí a kam to posiela a čo môžeme ako sprístupniť, čo by sme nemali. Ale zase je to úžasná vec, ktorá môže boostnúť našu produktivitu, takže aj tie firmy na to reagujú. Ale samozrejme reagujú pomalšie, musia si to zobrať z pohľadu právneho, z pohľadu bezpečnostného. Myslím si, že aj tie firmy na to budú reagovať, firmy poskytujúce tieto chatboty na to budú reagovať v tom, že budú schopní vám poskytnúť vec, pri ktorej sa nebudete musieť báť, že tie dáta odchádzajú a zároveň to budete môcť využívať. Hej? Takže čisto keď to veľmi, veľmi rýchlo zhrniem, tak čo sa týka Erste, je to zakázané používať. Máme nejakú možnosti, samozrejme, ja tam používam väčšinou veci, ktoré sú zahajdované, hej, a podobne, to znamená schované, alebo niečo prepíšem, aby sa z toho nedalo zistiť naše integračné rozhranie a podobne. Ale nejakú AI sa mi zdá, že majú a verím tomu, že sa prispôsobia tomuto trendu a že to AI si implementuje do tých svojich procesov. A OpenAI už spustilo to prez riešenie. Áno, ďakujem, Daniel, to je presne to, čo som hovoril, aj keď
Nevidel som ešte v reále, ale verím, že keďže je to finančne veľmi zaujímavý biznis, takže sa to bude pre firmy masovo ponúkať. Super, díky. Jo, myslím právě taky, že OpenAI představil právě ten Enterprise a že zrovna tuším Klarna byla jedna z těch prvních společností, které se tohle pokusili implementovat, takže uvidíme, jaké tam třeba budou výsledky a jak jim to bude fungovat. Tak, máme tady ještě jednu otázku od Aleny. Používáte i třeba GitHub Copilota při programování, skriptování, anebo jen Code Interpreter od ChatGPT? Ja GitHub používam čisto ako analytik pracovne a v súkromnom živote ho nepoužívam, takže, alebo teda nepotreboval som ho používať. Pokiaľ viem, tak, čiže takto, odpovedznenie Copilota nepoužívam, aj keď viem, že existuje. A pokiaľ viem, tak ani naši vývojári ho zatiaľ veľmi nepoužívajú. Ale zase je to podľa mňa iba otázka času. Takže momentálne by som povedal, že nie. Tak jo, a ještě tady máme jednu otázečku, než se teda vrhneme do té praxe, a to, jestli se přes ChatGPT dají nějak zajímavě třeba získat predikovaná data, nebo jestli se to dá nějak zajímavě predikovat, jestli třeba ty s tím máš v rámci i svojí práce nějakou zkušenost od nějaký takový pokus a třeba jak to potom případně bylo, jaké ty výsledky byly. Tak dále. Priznám sa, že neviem. Toto je vec, na ktorú neviem odpovedať. Pravdepodobne na nejakú predikciu to vie spraviť. Ak narážame na otázku od Pavla s tým HDP, tak si myslím, že tam bude dosť limitovaný tým, že konkrétne táto inflácia sa v tých rokoch 2020, 2021, 2022 veľmi turbulentne menila, takže neviem, do akej miery to bude schopný interpretovať. Možno keby si tam išiel nejaký plugin a poslal by ho Pavel na nejakú stránku, ktorá tieto údaje má, že by si ich vedel stiahnuť a potom ich interpretovať, tak by to možno šlo, neviem, ale neskúšal som interpretáciu dát zatiaľ. Teda takúto prediktívnu, myslím. Jo, dobře, tak to vypadá, že zatím jsme dotazy vyčerpali, takže pojďme se vrhnout dál a myslím, že tam se dotazů objeví zase pořádné množství, pořádná spousta. Ja si ešte dovolím tu na Lukášovi povedal, že používanie dát na analytické účely sa dá vypnúť na nastaveniach a minulý týždeň OpenAI predstavil Enterprise. Jasné, ten Enterprise berem. Tie analytické účely, áno, ale stále je to vlastne dôvera v tú inštitúciu, čo častokrát treba z veľké bankové domy s pomerne silnými investíciami do bezpečnosti a častokrát paranoidní bezpečáci v dobrom paranoidní nie sú ochotní akceptovať, že sa takéto niečo vypne a že teda budeme veriť, že sa nikto nepoužíva. Niekdy to už akceptovať museli. Napríklad viem o banke, kde sa prešlo na Google ako kompletný de facto framework, že sa nepoužíva Outlook, používa sa Google, ktorý má samozrejme bankový zavídač, teda bankovú doménu, ale používajú sa Google Sheets, Slides, všetko v podstate sa robí webovo, ale je to ošetrené priamo s Googlom nejakými zmluvami a podobne. Takže je to o tom, že tiež, a trvalo to roky, trvalo to niekoľko rokov, než do toho tá banka dorastla, než tá bezpečnosť akceptovala, ani sa vyjednali tie podmienky, že teda áno, budeme používať Google a budeme naše dáta vedome posielať na nejaký online server Google, ktorý ich tam bude storovať a veríme tomu, že nebudú zneužité. K tomu ešte jedna drobná perlička, možno, že stal som nedávno prípad, kde jeden analytik, ktorého poznám, tak riešil veci cez Notion. Ak poznáte Notion.io, je to, berte to ako niečo ako OneNote, alebo OneNote je to, áno, Windows má OneNote, nejaká alternatíva k nemu, pomerne populárna. A v podstate bezpečnosť prišla s tým, že Notion sa nesmie používať, že aj keď je to akože lepší software z hľadiska pre tých ľudí v práci, ale problém je v tom, že s Microsoftom sú uzavreté nejaké zmluvy, kde je vymáhateľná, dajme tomu nejaká škoda, pokuta pod pokutou to, že unikli dáta Microsoftu z vašej banky. Takže môžete používať v banke Notion, OneNote, áno, OneNote, môžete ho využívať tej konkrétnej banke, ale nemôže využívať napríklad ten Notion. A to preto, že tam nie je tá bilaterálna spolupráca, tá bilaterálna zmluva s tou firmou, kde by tá firma sa zaviazala, že áno, pokiaľ tie údaje utečú, tak je to teda na nás, lebo vy ste urobili všetko správne a my vám zaplatíme pokutu. Pokiaľ takéto niečo tie firmy medzi sebou nebudú mať, tak veľmi ťažko sa do takýchto experimentov pustia, napriek tomu, že trebárs tá firma ako OpenAI prehlási, že áno, je to
je to dostatočne bezpečné. Musia mať nejakú záruku, že to z tej firmy budú vymáhať. Takže to je asi ten aspekt toho, čo sa tam môže potom skomplikovať pri práci s tým v pracovnom prostredí. Tak, prejdeme teda na tie veci, ktoré využívam ja. Ja si to otvorím, systémové settingy, aby som vám mohol prezentovať. Tak předpokládám, že Marian přepíná obrazovku a že bude hned zpátky. A už to vypadá, že dokonce zpátky je a že bude mít připraven. Je to tak. Už by to malo fungovať. Ja si tu dám ešte svoje pozadie, aby ste... Tak, výborne. Dobre. Tak, v podstate teda prejdeme na prvý z tých bodov. Vidíte moju obrazovku, hej? Marek, vidíš? Áno, jo, vidíme. OK, super. Takže ja si tu... my vlastne nemôžeme pozerať. Tak Marek, budeš mi prosím ťa, povieš mi, v akom poradí sme mali tie jednotlivé prezentácie. Nevidím si teraz na prezentáciu totižto, takže nemám už presne, čím som začal. Každopádne textácia, formátovanie. Aha. Myslím, že to začínalo tím. Můžeš tím začít a já se zkusím podívat do prezentace, v jakém pořadí jsme to tam měli. Chýba ľavá časť, tu napíšu kolegovia. Chybí tam vlevo takové to menu, jenom kde máš všechny ty postupné odrážky, přesně to, ale myslím si, že to nebude vadit. Já tady zkusím ještě přehodit kamery, ať je máme. Tak, myslím si, že takhle to bude. Sa ospravedlňujem, nejak netestoval som to úplne, že či to bude vidno, ale tak dúfam, že to bude dostatočné. Ja som si všetky tie veci samozrejme pripravil vopred, môžeme ich potom vyskúšať priamo v ChatGPT, ale aby som teda prešiel tú prvú vec, tak textácia a formátovanie. Napísal som, že potrebujem pripraviť pozvánku na meeting, potrebujem prebrať nový workflow pre definíciu špecifikácií, aktuálne riešime nejaké problémy, je to konkrétny problém, ktorý teraz riešim, máme špecifikáciu, neuzavrie sa mi v rámci Gitu, v PR-ku, čaká sa až na vývoj celého PR-ka, to spôsobuje merge konflikty, chybovosť, špecifikácia je neaktuálna. Kto neviete, o čom hovorím, presne vôbec to nevadí, berte to len, že som mu zadal nejaké takéto ľudsky povedané zadanie, neriešil som vôbec nič ohľadne nejakého konkrétneho formátovania, proste som napísal, čo potrebujem. Hej? A pozrite sa, a ešte som mu teda povedal, že to má dať do češtiny a do angličtiny. Hej, a všimnite si, že čo mi v podstate z neho vypadlo. On vymyslel štruktúru. Hej, povedal mi, že to je teda český. On vymyslel štruktúru, vymyslel názov. Hej, nechal mi tu možnosť vložiť dátum, čas, miesto. Hej, vymyslel agendu toho. A dal tam ešte teda do toho nejakú poznámku bez toho, že by som toto explicitne hovoril. To znamená, že pre neho tým, že už ho natrénovali na to, že ako asi vyzerá meeting request, čo všetko má obsahovať, tak on vie, že každá správna poznámka by mala obsahovať nejaký názov meetingu, dátum, čas, miesto, agendu a podobne. Toto je tá sila tých trénovaných dát, ktorú aj vidíte v priamom prenose. V tom mojom zdroji, a toto je to nový thread, takže som ho na nič necvičil, ale v tomto mojom zdroji nie je nič, čo by ho mu povedalo, že ako to má vyzerať. Povedal som len, čo potrebujem. A on na základe svojich skúseností v úvodzovkách a svojho tréningu by vedel niečo takéto vyplodiť. Čo je úžasné, pretože ja osobne by som to asi nespravil takto v úvodzovkách pekne, aspoň do toho textového rozhrania. Hej. Minimálne by mi zabralo niekoľko minút, možno že desiatok minút, než by som sa zamyslel nad tým, ako formulovať tú agendu, aby som si to prešiel, či to je gramaticky správne a podobne. Takisto prichádza aspoň u mňa v mnohých aspektoch autorská slepota, takzvaná to, čo napíšem, nenájdem si svoje chyby. Jedna z mojich v úvodzovkách vynikajúcich vlastností, s ktorou roky bojujem, že veľmi ťažko sám po sebe kontrolujem. Ale skontrolovať to po stroji, ktorý to za mňa vygeneruje, je pre mňa menej, teda dokážem odchytiť viacero chýb. Pretože som to nepísal ja. Hneď pod týmto isté mi dala do angličtiny. Čiže zase v podstate to isté, len mi to prehodil. Doporučujem opraviť dátum, čas a miesto, takže má tu ešte nejaké odporúčania a zaželal mi teda, nech mi tá prezentácia dobre ide. Ešte som mu tam doplnil nejakú
nejakú hlášku o tom, že teda nech mi popíše, aký problém tam je a prečo ho chceme riešiť, pretože niečo podobné som tu v tejto hornej časti mu vysvetľoval, že teda problém je v tých pull requestoch, že sa teda dlho zostávajú otvorené, potom prichádza k merge konfliktom a teda spravil mi tam ešte aj nejaký popis v tej druhej iterácii, mi spravil nejaký popis toho problému. Hej, že by v súčasnej dobe čelíme nejakým výzvam, bla bla bla, dal tam nejaký obkec, často merge konflikty, zvýšená chybovosť. Hej. Zase za mňa je to veľmi pekne spravené v tom, že keď sa na to pozriem ako človek, ktorý by obdržal takúto pozvánku, tak hneď viem, kde je problém, lebo si viem, je to pekne vyhighlightované, mám vypichnuté tie hlavné body a potom tu mám zase cieľ meetingu, agendu. Čiže nemusíte riešiť nejakú formálnu, nejakú šablónu do meetingu, potom sa tam snaží napchať. Proste vymyslel si šablónu, naplnil ju. A na mne zase je, aby som tento finálny produkt, možno že 3/4 produkt, možno poloprodukt alebo polotovar chytil a upravil podľa toho, ako sa mne páči. Alebo sa s ním budem ďalej rozprávať a vysvetlím mu, že čo potrebujem, aby zmenil. Potom prešiel ešte k nejakým ďalším pokusom. Tu som vymyslel nejaký príbeh, kde Tomáš proste uložil špecifikáciu bez toho, aby aktualizoval nejaké dodatočné súbory, čo spôsobilo problémy a museli sme ich teda prasne fixovať. A toto našťastie nie je z reálneho života, aspoň môjho, ale videl som to ako na jednom tritovom vlákne, kde niekto dal veľmi vulgárny príspevok do ChatGPT. Toho človeka poslal niekoľkokrát niekam a požiadal ChatGPT, aby mu z toho spravil nejaký e-mail a skutočne mu dal veľmi politicky korektný diplomatický e-mail, takže toho autora, aby za to z práce nevyhodili a nepokarhali, pretože proste tam neboli tie vulgarizmy. Čiže je tu, zase mi vygeneroval nejaký takýto e-mail, takýto text. Kľudne si to môžeme vyskúšať, anglickú verziu som po ňom chcel a môžeme si to kľudne vyskúšať aj teraz, aby ste videli, ako to teda fyzicky funguje. Takže môžem mu napísať, že priprav mi agendu meetingu, agendu webinára na tému bodov, je to na 60 minút. A teraz ho necháme pracovať. Beriem to ako nejaké veľmi základné zadanie. Všimnite si, že už sa naučil, že som mu písal po slovensky a on už mi píše česky automaticky. To není o tom, že by to tak robil bežne, ale pretože v rámci tohoto vlákna, ktoré je brané ako jedna nejaká iterácia s ním alebo nejaký jeden dialog s ním, on si neprenáša tú znalosť do iných vlákien, preto tých vlákien je tu toľko na tej ľavej strane, ktorú čiastočne vidíte. Vždycky si ho musíte v tom vlákne natrénovať samostatne. A teraz keď ideme dole, tak vidíte, že on nám tu nageneruje. Tu na nevýhoda tej štvorky, tá je fakt pomalšia. 3.5 je relatívne svižná, to na to ide relatívne pomaly, ale zase má to celkom dobré výsledky. Já se zeptám rychle, možná je to tady i dotaz od Davida. Když používáš ty vlastně běžně to ChatGPT, používáš to právě třeba v slovenštině, češtině, angličtině, nebo kde třeba dostáváš ty nejlepší výsledky z toho ChatGPT? Ja to neviem povedať, kde sú najlepšie výsledky. Typol by som, že v angličtine, ale je to skôr odhad. Ja ho používam totižto väčšinou v angličtine, keďže sme v medzinárodnom týme a takisto v podstate za tých 10-12 rokov v IT ja jednoducho nerozumiem IT po slovensky alebo po česky. Je to pre mňa veľký problém, takže pre mňa ja proste robím requirementy, use case a nerobím požiadavky a prípady užití, čo sa vyskytuje v niektorých knihách. A mám s tým potom dosť veľký problém, takže ja v podstate aj s ním komunikujem v pre mňa prirodzenom IT jazyku a to je angličtina. Ale za mňa mi nedával zlé výsledky v češtine alebo v slovenčine. Čo sa mu deje? Mýli si tie jazyky. Takže skutočne z toho vzniká, ako keď sú Slováci častokrát v Čechách už nejakú dobu, tak vznikne taký hybrid, není to ani čeština, ani slovenčina, čo mne sa treba osobne stalo, že som už pomaly nevedel hovoriť ani jedným z jazykov. A občas sa mu to stane, tak to som zachytil, že tento problém občas má, takže ho treba trošku korigovať, ale mám povedať, že bacha, nemáš to dobré, prejdi si to ešte raz ten text, není to kompletne v češtine, že fakt mi urobil polku slovenčiny, polku češtiny v tom výstupe. Ale neviem to úplne posúdiť, že či v nejakých komplexnejších veciach je ten jazyk taký signifikantný. Každopádne u mňa 80% komunikácie s nimi je angličtina. Tak, čiže vygeneroval nám v podstate takúto nejakú prezentáciu a nejaký jej, ako by mohla byť štrukturovaná.
dal mi tam pomerne striktné časy, pretože samozrejme som povedal, že tam má byť 10 bodov a 60 minút, takže samozrejme, že to tak 6 minút na jednu z tých, jeden z tých bodov agendy. Ale zase vidíte sami, že je to pomerne high level. On nevie, čo tam presne chcem riešiť. On nevie, čo vám chcem povedať. Takže to zadanie bolo skutočne veľmi strohé. Takže on musí vychádzať z niečoho, z nejakých obecných znalostí, ktoré má. Keby som sa s ním zase rozpracuj mi, čo je to ChatGPT a krátka história vývoju, tak sa ho tak môžem porozprávať, čo chcem, aby tam spomenul, čo chcem, aby tam nespomenul. Môžem povedať, že chcem robiť praktické ukážky, to je na analýzu dát, tak môžem povedať, nech mi pripraví, to ešte napríklad môžeme spraviť. Takže a zase, ja nebudeme nič kopírovať, povieme, že bod 6 správ mi chodí na takúto živú demonstráciu. A zase ho necháme vygenerovať. Čiže zase bod 6, on vie, on si odreferencuje, čo asi myslím a snaží sa na základe toho vstupu to nejakým spôsobom vylepšiť. Nie vždycky je to správne, alebo nie vždy to splní moje očakávanie, ale tak buď si to dorobím sám, alebo sa s ním rozprávam dlhšie. A iterujeme k tomu. Otvorte webovú stránku alebo platformu, kde máte ChatGPT. OK, dobrý prvý bod. No a tu nadáva napríklad nejaké základné veci, ktoré sa ho môžete pýtať. Popíš hlavne myšlenky. Uvidíme, čo z neho vypadne. Čo chcem povedať zase, keď vidíte, že keď sa vrátim k tej agende, než nám to dogeneruje, tá agenda je pomerne high level. Vy čím lepšie data mu dáte, tým lepšie vám pravdepodobne odpovie. Ale to podstatné, už len to, že ja mám agendu aspoň nejak v hlave, že mi pomôže to rozdeliť. Že viem, koľko času asi na tie jednotlivé body agendy budem mať, že mi tam dá nejaké základné body, ktorých sa mám držať a ktoré ja budem rozpracovať. Už toto je pre mňa obrovská pomoc. Pretože fakt sadnúť si k tomu prázdnemu papieru alebo hľadať nejaký iný webinár, kde by takáto agenda bola, je oveľa náročnejšie na kognitívny zdroj a na nejaké ďalšie úpravy s tým budú trvať oveľa dlhšie. Takže za mňa je to super, že minimálne mi to vie zoštruktúrovať. Ja mu dám, jak som mal tu bunch myšlienok, proste treba nesúrodý text, ktorý pre mňa by som povedal, že by som v živote nemohol odoslať niekomu a on mi z toho vygeneruje pomerne sofistikovaný a dobre vyzerajúci e-mail. Takže už toto je pre mňa ako game changer, že nemusí to byť 100% dobré, ale mne stačí, aby mi to ušetrilo 50% tej práce, takej tej otravnej, takej tej manuálnej, takej tej, ktorú viem, že tam musí byť nejaký úvod a záver, ale čo o ňom vlastne chcem povedať a zamýšľať sa na tým, už toto je pre mňa strašne ako bonus. Takže ja som za to ako veľmi rád. No, čo to je komplexná analýza textu, popíš hlavne myšlienky tohoto textu. To sa kľudne dá, keď tam vložíte text a povedzte, že chcete popísať hlavné myšlienky, tak dostanete výstup. Dokáže dokonca interpretovať vtipy. Čiže vám vysvetlí, prečo ten vtip je vtipný, napríklad v kontexte nejakých národných zvyklostí alebo národnej histórie. Nájdete nejaký... Raz som sa ho spýtal, išli sme cez Rakúsko práve a zrovna neviem presne, kedy v apríli to bolo, tuším ešte pred Veľkonocami a všetci tam nosili košíky. Proste ľudia v obci nejakej menšej, všetci nosili košíky, starí, mladí, všetci. Tak sme sa ho spýtali, čo sa deje, že koľkátého je a že teda nech mi to vysvetlí. A skutočne nám povedal, že to je nejaký špeciálny sviatok v Rakúsku, tuším pred Veľkonocami a čo sa v tom sviatku robí, prečo sa to robí. No toto nájsť na internete a ešte k tomu v jazyku, ktorému rozumiem, aspoň v tom anglickom mi fakt trvalo. Takže proste potom sme zistili nejakú novú rakúsku ako špecialitku, ktorú majú. Takže veľmi zbežne skúšajte si. Skúšajte si, toto je za mňa možnosť analýzy textu. Môžete po ňom chcieť, aby niečo vygeneroval, nejaký text, dajme tomu vygeneruj mi 2 odstavce o a kľudne mám niečo, vám začne samozrejme zase generovať, takže pozrite si, upravíte, poviete, nech tam niečoho dá viac, niečoho dá menej. Kým generuje, nemôžete v inom vlákne pracovať, taká nevýhoda a zastaviť. Čiže za mňa copywriteri, tí asi budú mať trošku problém, pretože toto je skutočne veľmi, čo sa týka copywritingu, veľmi
ohrozujúce túto skupinu ľudí, ktorí robia ten copywriting. Nemyslím si, že všetci zmiznú, ale trebárs, že ako ten to samotné zamestnanie zmizne, ale trebárs mnoho ľudí môže byť čiastočne nahradených týmto, tak ako to už bolo mnohokrát v našej histórii. Tak, takže toľko network error zrovna sme chytili. Aj to sa občas stane. Tak, prešiel by som... Marek, máme tam nejaké otázky? Je tu například otázka, jestli ty tuhle prezentaci připravoval taky ChatGPT? To je zákerná otázka. Povedzme, že mi pomohol. Celú určite tak. Nie, ale áno, významne ho používam aj na takéto veci. A je tu otázka ještě, jestli dokáže placená verze interpretovat obrázky nebo jiný chat, například, že bych chtěl vidět ukázku vizualizace dat v Power BI a tak dále. Skúšal som raz interpretovať obrázky a myslím, že ChatGPT toto úplne neovládal. Že aj keď tam bol ten code interpreter, ktorý je niekde tu na možnosť uploadnúť attach files, a vyberiem si, že čo chcem uploadnúť, tak aj keď to tam je, tak obrázok mi proste nevedel nejak s tým pracovať. Ale ak to je dôležité pre tazateľa a pre jeho prácu, tak určite budú AIčka, ktoré toto budú vedieť robiť, len to nebude ChatGPT. Sú dokonca veľmi špecifické AIčka na rôzne veci. Takže určite odporúčam pozrieť sa potom. Môžem ďalej? Jo, další jsme tam měli, můžem dál a měli jsme tam formátování dat. Áno, formátovanie dat. Toto je vec, ktorú používam fakt na dennej báze pomaly. Toto je, zase mám tu jeden príklad za všetky, kľudne skúste komplexnejšie veci. Ja si toto požičiam, čo som si pripravil. Pardon, nemám tieto. Pardon, tak to som dal iba sem. Ja som tu urobil takúto v podstate dáta, ktoré mi aj on sám vygeneroval, ktoré som povedal, nech mi vygeneruje. Je to nejaká simulácia rôznych číselníkových hodnôt z rôznych systémov, ktoré číselníkové hodnoty vyberáte s dajme tomu farbu auta. Takže si predstavte, že nejaký systém vám poskytuje roletku a vyberete si farbu auta, ako chcete mať. Tak ja som ho poprosil, nech mi vygeneruje simulovanie ako keby z štruktúru tej farby zo 4 rôznych systémov. Každý vidíte, že je nejaký iný. Jeden má úvodzovku jednoduchú, jeden má zložitú úvodzovku, jeden nemá nič, tuto sú čiarky za tým, tu sú za tým bodky. Je zase jednoduchý príklad na to, aby ste si to vedeli predstaviť, že čo to asi dokáže. A poprosil som ho, aby mi spojil tieto dáta do jednej, aby ja som to mohol použiť do nejakej svojej špecifikácie. Toto je napríklad typická vec, ktorú pokiaľ tam nemáte v tom vašom systéme nejaké úplne šialene špecifické treba rozhodnutie číselníkov, podľa mňa kľudne môžete použiť a môžete ho tým nafeedovať, pretože kto čo zistí o tom, ako funguje vaša firma alebo banka, keď im pošlete takéto farby. Pričom tie farby sa častokrát v restových rozhraniach dajú zistiť aj tieto hodnoty. Keď trošku viete pracovať v DEV konzole, tak si to viete zistiť. Hej. Takže tuto si myslím, že je to úplne bezpečné v takýchto veciach. Ale poďme teda naspäť k tomu príkladu. Hej, on mi vygeneroval nejakú takúto pre mňa úplne crazy štruktúru, neviem prečo to je takto zvláštne, fakt to je škaredé. Hej, proste to je divné písmo, takto vypluté do jedného riadku, vôbec netuším, prečo to spravil. Ale spravil to akože dobre. Povedal som mu, do akej štruktúry to má dať, že to má dať do hranatých zátvoriek, aby som to mohol použiť v špecifikácii. A čo samozrejme mne sa to nepáčilo, takže čo som mu povedal je, že tie transformované dáta sú zvláštnym písmom, ťažko sa kopírujú, hoďme ich sem normálne. Pre tých, ktorí trošku fungujete v IT, tak teraz by ste mali tu nás pozorniť, pretože povedať stroju, že urobil niečo zvláštnym písmom a že nech mi hodí dáta normálne, to je pre mňa také, že wow, keď toto mi dokáže ten chatbot interpretovať. Pretože povedať mi fakt úplne obecnú vec, ktorá není konkrétna tomu stroju, aby on zistil, čo znamená zvláštne písmo, ako to asi ja chcem a čo znamená normálne, to fakt není triviálne. Nie, naozaj, toto je veľmi netriviálna vec, ktorú ma až prekvapil, že to veľmi dobre dokázal hodiť do tej štruktúry, ako som presne po ňom chcel. Kto si všimol, prvá z tých farieb bola vždycky red, takže som ho poprosil, aby odstránil duplicity a tie duplicity teda odstránil ich správne, žiadny red tam nebol, ostatné zachoval a ešte som sa spýtal, že čo mu konkrétne odstránil a povedal mi, že odstránil teda ponožku red. Čiže keď si zoberiete, máte komplexný
výstup nejaký databázový, samozrejme ideálne nejak maskovaný, ktorý, aby on z toho nemohol teda niečo, čo sa týka privacy, zistiť. Pošlete to do ňoho, dokáže vám to sformátovať, nemusíte robiť nejaké šialené Excelové makrá, ako som si robil ja, alebo Visual Basicové krátke kódy na tento konkrétny typ dát. Zaujímavé je, že tá štvorka už dokáže v reálnom čase generovať, čo vlastne robí. On si na pozadí generuje Python kód v programovacom jazyku Python a vytvára funkcie, na základe ktorých tie dáta čistil. Hej. A potom mi to dáva nejaký výstup. Takže fakt v reálnom kóde to píše. Hej. A to je zase potom ďalšie, keď som mu povedal, aby to dal do nejakého ďalšieho, do toho normálneho v úvodzovkách. Pardon, to sú duplicity. Keď som povedal, aby dal duplicity, tak zase použil nejakú funkciu, ktorou automaticky odstraní duplicity. Čiže nerobil to v úvodzovkách manuálne, ale použil built-in funkciu Pythonu. Čo je super, lebo zase, keď ja to zoberiem, ja si takýto krátky kódik viem urobiť. Mám nejaké základy programovania, mám nainštalovaný Python, pracujem v ňom aspoň pre nejaké side projekty, ale zase než ja nájdem, ako to zapísať, ako sa volá tá konkrétna funkcia, ktorá mi tie dáta, ktorá mi ich očistí od tých duplicít, lebo určite existuje, viem, že existuje, než to vygooglím, než to správne napíšem, než to 3-krát dotestujem, 4-krát to spadne. Proste toto mám okamžite. A dokonca to som bohužiaľ nemohol publikovať, lebo to je práve z vecí, ktoré už by spadali potom pod nejaké privacy. Ja som tam síce poslal maskované dáta, nechal som tam IDčka, ale fakt mi vedel spojiť 3 alebo 4 tabulky pomerne komplexných vecí a ja som to zamaskoval, takže som to potom musel zase pracne prepisovať tie niektoré hodnoty, ale vedel mi vlastne spojiť viaceré tabulky dohromady, čož by aj mne samému dalo ako celkom prácu pospájať to urobiť v tabulkovom editore nejakú tabulku. Fakt to mal urobené asi na 3 dopity, som sa s ním porozprával a veľmi dobre s tým vedel pracovať. Len tam je problém to maskovanie, no. Že to potom musíte posielať nejak private, aby sa to nedalo teda zneužiť pre istotu, aby ste neporušili nejaké guideliny. Ale teda formátovanie textu, za mňa, pokiaľ robíte v IT a potrebujete to a fakt máte dáta, ktoré môžete takto formátovať, plná topka. Za mňa toto využívam niekoľkokrát denne. Keď robím nejakú novú špecku, tak fakt niekoľkokrát denne. Dokonca zvažujem, že spravím nejaký skript, ktorý mi automaticky zamaskuje dáta, uloží si nejaký kľúč u mňa a ten skript bude bežať u mňa. Ja tie dáta zamaskujem, skopírujem, hodím do ChatGPT, aby mi ich upravil tak, ako potrebujem. Treba naformátoval do tabulky a podobne. Skopírujem si ich naspäť a tým istým kľúčom ich zase rozšifrujem. Tak uvidíme, či sa mi také niečo podarí, ale s jeho pomocou by sa mohlo. Tak uvidíme. No. Nejaké otázky, Marek, tam pribudli? Přibyly tady 2. Ta první je od Čárky. Myslíš, že je využití ChatGPT lepší, rychlejší, srozumitelnější, než například jako nápověda přímo v Excelu, tudíž že je rychlejší zeptat se ChatGPT na nějakou funkci, na nějaký vzoreček, než to třeba například procházet skrz tu nápovědu, co je přímo v rámci třeba Excelu? Na 1000%. Na 1000% z toho dôvodu, že tie nápovedy, sám som častokrát nápovedy k IT systémom písal a viem, že nie vždycky je to úplne, pokrie to všetky prípady, on dá aj exemply, alebo povieš konkrétny problém, ktorý máš a vie ti vygenerovať aj to, ako ho vyriešiť, zase ak to je v rámci tej privacy. Neviem, kto sa spýtal, kľudne postni, nech mi dotazovateľ postne, že čo by potreboval a môžeme to tam skúsiť hodiť, uvidíme, čo to vráti. Zatiaľ, čo budeme preberať niečo ďalšie, on môže generovať. Dobře. A je tu ještě otázka vlastně, jestli lze vložit do ChatGPT nějaký velký výčet, například Excelovou tabulku, nějaké CSVčko, nebo je třeba všechno vkládat copy-paste? To je práve ten game changer tej štvorky. Prišle ten tzv. Code interpreter, keď si nakliknem New Chat, tak vlastne si môže vybrať 3,5 alebo 4. A v 4 si môžem vybrať, či je to teda Default Advanced Analysis, ktorá sa teraz premenovala, volala sa to Code Interpreter, alebo tie pluginy, že si vyberiem, že aký typ vlastne toho interpretera chcem. Keď dám default, nemôžem, ale ako nahľadám už ten Advanced Analysis, tak už sa mi tu objaví toto malé plusko a môžem robiť presne to, čo sa dotyčný pýtal, alebo dotyčná, a môžem tam proste švihnúť čokoľvek. Excel CSVčko, pokiaľ to nie je nejaká binárny súbor alebo niečo podobné, tak myslím, že si s tým poradí. Ja osobne to používam na či už prevod, dajme tomu CSV hodnôt do nejakej Jiry, do nejakého Markdownu, alebo
treba čistenie toho CSVčka. Keď potrebujem vyčistiť nejaké data z CSVčka, tak to používam. Takže áno, dokáže to. Ale je to teda až v tej 4, bohužiaľ. Tam inak toto plusko nie je vidno v tej 3,5. Takže inak je to jedna z vecí, prečo si tú 4, aj keď nie je vôbec lacná, tak si ju platím, pretože toto používam fakt často. Ja to používam dokonca aj na to, že keď si vytvorím nejaký skript, alebo chcem po ňom vytvoriť nejaký skript, hodí mi to chybu, ten skript, tak skopírujem tú chybu. Normálne, jak tam leží, beží, skopírujem to z nejakého takéhoto vizuálka, tu nám mi to hodí niekde dole nejaký problém, hej, tu nám mi píše cars, v tomto nejakom JSON mám chybu. Keby som to zobral, skopíroval a hodil do ChatGPT, tak mi povie, že kde ten problém je. A skutočne to funguje veľmi dobre. Aspoň v Pythone, keď vyvíjam, alebo teda si robím nejaké skripty. Nenazval by som to úplne vyvíjaním. Takže áno, Excel, CSVčko, kód, určite. Tak jo, pak je tu ještě jeden takový filozofický dotaz od Jindřicha, ale ten bych pak nechal třeba až ke konci webináře, až budeme mít tu debatu širší, ať teďka případně už máme nerozvíjíme se úplně do nějakých hlubokých témat mimo webinář, ať nezdržujeme případně někoho, kdo čeká na zbytek. Možná jsem tě nechtěl mutnout místo toho, abych mutnul sebe. Áno, teraz? Jo, už tě slyšíme, omlouvám se. Super, nic sa nestalo. Vec, ktorú používam často, je to, že vytváram z nejakého JSONu v tomto prípade, ktorý tam teda väčšinou pestnem takto, tak vytváram z toho nejakú špecifikáciu. My pracujeme s YAMLom, takže vytváram špecifikáciu v YAMLi. Zase nemám to tak, že by som toto skopíroval a použil. Ale mám to tak, že keď mi vytvorí nejaký objekt auta, tak čiastočne ho môžem prepoužiť a nemusím vypisovať každú z týchto jednotlivých vecí, type, property, ID a podobne. Urobím zase nejaký základ. Ja po ňom ani nechcem v pracovnom projekte, aby mi to vygenerovalo všetko práve kvôli tomu, že ho nemôžem mu dať všetky údaje. Ale mi strašne pomôže, keď mu dám treba zoznam polí, ktoré sú úplne bežné account ID, account name, trebárs, alebo alias. To fakt, keď pošlem jemu a poviem mu, nech mi z toho vytvorí nejaký objekt, alebo to zabalím do JSON-ného objektu, takéhoto, že tu máte objekt auta a nedáte mu to tam takto celé, ako som to spravil tu, ale toto je samozrejme vymyslený JSON, vymyslené integračné rozhranie, tak v tom momente podľa mňa ho môžete úplne safe používať, pretože mi nemá čo z toho zistiť. Ja mu tam nedávam konkrétne cesty k tomu integračnému rozhraniu, nedávam mu tam vlastne všetky údaje, ktoré potreboval, aby z toho mohol urobiť nejakú neplechu, tak sa hovorí po našom. Ten JSON mi samozrejme tiež vygeneroval. V rámci prípravy som mu povedal, nech mi vygeneruje JSON, to znamená popis integračného rozhrania, alebo teda jeho príklad, aby som vedel získať všetky vozidlá z nejakej databázy a povedal som mu, že tam chce mať aspoň 40 polí. Povedal som mu, že dnes tam objekty, aj polia. Zase, kto nerobíte v IT, nebojte sa, že úplne nerozumiete, o čom teraz hovorím. Skrátka si zoberte len to, že takýto nejaký kus v jazyku JSON ja zase viem ako analytik napísať. Viem aj, aké by to malo mať polia a čo znamená objekt alebo entita auto, čo by malo obsahovať a viem to vytvoriť. Ale to, že mi to on spraví a ja si z neho niečo vymažem, niečo pridám, napríklad tu nazvením kapacity na nejaký iný názov, lebo sa mi nepáči, že to nebude číslo, ale bude to string, hej, a že mi to potom pripraví do nejaké takéto špecifikácie. To pre mňa obrovská úspora času, nazval by som to zbytočného času, ktorý ja musím tráviť na to, že ja v hlave mám, čo chcem spraviť, ale neviem to dostatočne rýchlo presunúť do toho počítača, aby som sa mohol venovať veciam, ktoré sú skutočne analytické. Zisťovať, poslať tento návrh klientom, zistiť, či sú s tým spokojní, či tam niečo nechýba, či som to dobre pochopil. To sú analytické práce. A nie to, keď už mám výstup od klienta spísaný, že čo chce, tak aby som to tam teraz datloval. A je to fakt nie analytická práca. To je proste manuálna práca pre mňa v roli analytika. A týchto prác ja sa snažím zbaviť a toto je presne ten spôsob, ktorý mi obrovsky pomôže. Pretože už len to, že mi je schopný on zo svojich skúseností tých tisícov a tisícov integračných rozhraní, ktoré on má naučené a neviem, koľko z nich bolo o autách,
tak mi môže napadnúť treba, že aha, možno, že treba to na dealer, by mi možno, že nenapadlo, že tam chcem dealera. Môžem prísť za klientom a povedať, že počuť, nechcete tam nejakú väzbu na dealera, že by sme tam dali rovno dealera s nejakým ratingom a môže mu to prísť ako dobrý nápad. Že vlastne aj takto mi môže pomôcť, že mi trošku suggestne z tých jeho skúseností, že čo by bolo vhodné do takéhoto integračného rozhrania dať. A toto je za mňa nemožné nájsť na nete. Nie je takto ucelenie. Môžete ísť na net a hľadať nejaké integračné rozhranie, môžete hľadať nejaké štandardizované integračné rozhrania, ale proste fakt variabilne mu povedať, že urob mi JSON o 10 poliach, alebo o 5, alebo o 20 a on tam niečo nageneruje. To fakt nie je len tak triviálne nájsť. On to vytvoriť dokáže veľmi jednoducho. A že to potom dokáže zmeniť do nejaké špecifikácie, ktorá sa dá použiť, tak to je už úplná top vec pre mňa. Hej, a aby som zase ešte niečo z tejto časti ukázal, tak môžem povedať, že JSON ja poviem mu, nech ten JSON vlastne dá do nejakej tabulky, čo sa potom dáva do Excelu a posiela sa klientovi, aby to pre ňa bolo zrozumiteľnejšie. Zase okamžite prepínam na angličtinu, keďže som mu dal anglický vstup, pri tomto som sa s ním bavil po slovensky. Výstupy mi dal zase v angličtine z tohoto, takže jak si ho nacvičí, tak ho máte. Ja dokonca viem o človeku, ktorý bol, si natrénoval ten ChatGPT tak, že mal okno, kde zadával vstupy jeho, on bol nejaký speaker, a zadával vstupy nejakých svojich tých speeches, ktoré mal, a aby sa ChatGPT naučil jeho spôsob vyjadrovania, jeho vetné skladby, každý máme tu reč trošku inú, keď hovoríme tým istým jazykom. A skutočne si ho tak dobre vytrénoval. Má to teda v jednom vlákne, ktoré si to nadrží, aby si ho na to nevymazal, ale proste fakt bol schopný povedať, že teraz idem robiť prezentáciu o tomto a tomto a ChatGPT mu na základe tých vstupných dát z jeho vlastného jazyka spravil v podstate tú prezentáciu aspoň do nejakej miery. Vidíte, že nám toto niečo vygenerovalo, za mňa to je veľmi slabý výstup, je tam kopec iných dát v tom JSON, ktoré by som tam chcel vidieť, ale nebudem sa tu s ním teraz hrať, zase keby som sa s ním bavil a iteroval ho do toho, tak môžeme doiterovať aj k tomu, že prídeme k nejakým ďalšej tabulke, ktorá už bude obsahlejšia a bude viacej plniť tú funkciu, ktorú mám. Ale minimálne viete, to Markdown tabulka, jak sa označuje. Markdown tabulka je rozdelená pipami medzi headerom a ďalšími záznamami, teda takýto nejaký dashový znak a potom teda idú samotné dáta. Hej, takže toto minimálne mu nemusím vysvetľovať, čo je to Markdown. Poviem, daj to do Markdownu a on to vie. Poviem, daj to do CSVčka a on to bude tiež vedieť. Tak, nejaké otázky k tomuto? Ale vidíte, že mi už šrotí a vytvára nejaký tam. Jo, někdo se tady ptá, zda si lze to trénované vlákno přenést, tedy znalosti získané v jednom vlákně překopírovat do nového, ale myslím, že to už si odpovídal, že vlastně mezi těmi vlákny to nejde. Tak, každé z tých vlákien je samostatná jednotka a musím povedať, že veľmi neprehľadná samostatná jednotka, lebo ja už tých vlákien to mám fakt veľa a je to usporiadané podľa posledného zápisu, takže nie je tu momentálne možnosť aspoň nejakého foldera, že toto chcem robiť pre webinár, toto chcem robiť pre firmu, toto chcem robiť pre čokoľvek iné, pre prácu, aby som to mal usporiadané. Bohužiaľ to zatiaľ nie je. Ja tu mám vlákno hore, asi to nevidíte, Everything verzia 4, takže verzia 4 GPT a píšem mu tam proste všetko, čo mi napadne, čo nerozpracovávam. A toto si so sebou ťahám a teším sa a verím, že to, lebo stále to zlepšujú a teším sa a verím, že to príde, že aspoň táto usporiadanie tých vecí bude ako lepšie v budúcnosti. Medzi tým nám tu vygeneroval ten CSV formát toho, čo som po ňom chcel. Zase vygeneroval tú kratšiu verziu, ale vidíte, že vie, čo je to CSV, vie to vygenerovať, takže keď sa s ním porozprávate, aby sa to do toho JSON pozrel, dá tam skutočne všetko, tak to tam vloží. Hej. Máme tam ešte niečo k tomuto, Marek? Koukám a asi môžeme skočiť dál. Tak, super. Ďalšia vec, o ktorú som si pripravil, a to už sa dostávame potom k tomu aj samotnému toho, čo sa bude diať na tom kurze. A mimochodom je to jeden z domácich úloh, ktorú svojim študentom dávam. Je to to, že v podstate ako analytik musíte z rôznych zdrojov, či už dokumentácia, písaný text, e-mail, rozhovor s klientom, vyťažiť dáta, ktoré ten klient potrebuje do toho nového systému. Takže čo ja som spravil, bolo to, že som samozrejme povedal, aký text má najskôr vytvoriť v nejakom prípravnom vlákne.
lebo sa mi to nechcelo tvoriť samému takto pekne oparagrafované. Povedal som mu, že potrebujem nejaký systém na rezerváciu taxíkov a popísal som mu nejaké veci, ktoré chcem, aby ten text mal. On mi ho vygeneroval a teraz som prišiel do nového vlákna, kde ten text chcem analyzovať a pohovorím mu, že počuj, vyťaž mi z tohoto, čo je to funkčné požiadavky, respektíve funkčné a nefunkčné požiadavky. A dokonca neviem, či som mu, ani som mu to nepovedal, všimnite si, vie, ktoré všetky požiadavky z textu, hej, to znamená requirementy v angličtine, ale neskôr som to písal po slovensky, doplň kategorizáciu podľa svojho uváženia a minimálne kategorizácie je funkčné a nefunkčné. OK, tak to som mu to povedal, bolo vlákno, kde som mu nepovedal, aké sú rozdielne požiadavky a on mi bol schopný rozdeliť ich na funkčné a nefunkčné. Neriešte, čo sú funkčné a nefunkčné požiadavky, je to analytická vec, preberá sa to keď tak v kurze pomerne dopodrobná, máme na to 90 minút, v kapitole tuším 5. A on mi skutočne ten text prešiel a nejakým spôsobom z tohoto písaného textu analyzoval a pripravil aspoň nejakú kostru tých funkčných požiadaviek. Zase, je to dokonalé? Asi nie. Asi by som to ako analytik sa bál takto to poslať a ešte k tomu bez pozretia. Ale zase, pomôže mi to? No obrovsky. Pretože ja mám behom niekoľkých sekúnd vygenerovanú kostru a môžem tie požiadavky rozpracovávať, meniť. Môžem ich rozbiť na menšie, treba keď sa mi zdá, že ten požiadavok príliš veľký alebo nezrozumiteľný. Identifikoval mi rovno, aké sú funkčné, nefunkčné požiadavky, to má zase nejaké pravidlá. Hej, a teraz mu ešte povieš, rozpíš mi to do tabulky a pridaj kategóriu. Takže vymyslel sám kategórie. Ja som nepovedal, aké kategórie to budú. On to na základe tých interpretovaných dát zistil. Hej, že tie kategórie sú platobné operácie, lebo je tam požiadavka na platbu kartou, užívateľská interakcia, bezpečnosť a podobne. A to na mi tie kategórie spísal, dal mi typ požiadavku, popis požiadavku. Keby som to chcel viacej rozpracovávať, poviem mu, že rozpracuj mi každé požiadavky, urob k nemu aspoň 2-3 vety a on mi to spraví. Hej, zase môže generovať, kým budem rozprávať. Teda aspoň 2-3 do samostatného stĺpcu a ku každému požiadavku. Tak. A zase začne mi do toho generovať a vytvorí mi túto tabulku s tým, že ju rozšíri. Hej. Čiže zase vec, ktorá mne ako analytikovi obrovsky dokáže uľahčiť tú prácu. A nie tým, že to za mňa spraví, ale tým, že mi pomôže. Že mi urobí tú kostru, urobí mi tie základné veci, ktoré i mne zase mám ich v hlave, viem ich dostať na papier, ale proste mi to bude trvať. Bude mi to kľudne trvať 8, 14 hodín, 16 hodín, 2 man-day mi môže trvať len toto, že to budem nejakým spôsobom dávať dohromady nejaký dlhší text alebo viacero zdrojov. On mi to pekne urobí štruktúrovanie a ja to už budem trebárs iba pol man-dayu, budem to nejakým spôsobom ladiť, česať a pošlem to klientovi. Takže toto je za mňa úplne skvelé využitie. Sám svojich študentov podporujem v tom, aby ten ChatGPT používali aj na tie úlohy, pretože on je natrénovaný na prácach rôznych analytikov dávno predo mnou. To znamená, že vy keď uvidíte ten výstup aj v tej domácej úlohe od neho, tak je to super, že neurobíte nejaký veľmi základný, budete mať pomerne košatý výstup. Nebudú to úplne vaše znalosti, ale napríklad sa najlepšie učí. Takže ja študentov podporujem, aby ten ChatGPT, ak chcú, samozrejme využívali. A vidíte, že pekne mi to nadáva nejaké aspoň základné údaje k tomu, ktoré zase ja môžem rozšíriť. Tak, otázky k tomuto, k tejto časti? K této části nemáme asi otázky, takže teoreticky můžeme pokračovat. Dobrý. Takže toto je už fakt, že čiastočne analytická práca, ja vrajím, v kurze to preberáme. A posledná vec, čo sme si teda pripravili, je to, že z toho istého, čo sme si prešli, z toho textu, ja som to ani nedal, že z tých requirementov, ktoré urobil do tej tabulky, ale nech mi pripraví tzv. Prípady užítia po česky, alebo teda po slovensky po česky. A v angličtine sú to teda use cases. Povedal som o nech mi z tohoto textu vytvorí use case z requirementov, to bolo celé zadanie. To znamená, on musí vedieť, čo je to use case, musí vedieť, akú má štruktúru, musí vedieť, čo musí byť v ktorej z tých jednotlivých častí tej štruktúry a musí potom prejsť ten text, analyzovať ho a ten use case vytvoriť. A skutočne vytvoríme ich podľa mňa celkom solidne na to, že to robil stroj. Zase, to nie sú use casey, si môžete predstaviť ako nejaké činnosti, ktoré robíte v systéme, funkcionality. Registrujete sa, pošlete notifikáciu, meníte profil a podobne.
a vy máte sledovanie polej taxíku. A tie use cases zase oni sú, ten systém nerobím ako prvý na svete. Takých use cases, že registrácia, prihlásenie, to sú milióny systémov na svete, to znamená, a to je furt to isté dokola. Registrácia, raz formulár vyzerá tak, raz inak, ale stále je to registrácia. Prihlásenie, zase, raz sa prihlásujete tlačítkom vpravo, raz vľavo, raz zadávate QR kód, raz zadávate meno, priezvisko a heslo, alebo alias, alebo e-mail, ale v skutočnosti je to stále to isté dokola, hej, len má trošičku iný ten priebeh. Hej, a toto mi bol on schopný v podstate vygenerovať aj pre koho sa ten use case týka, zákazníka a řidiče, alebo toho administrátora a vygeneroval mi relatívne solidné use casey s tým, že som ho poprosil, aby mi ich rozpracoval a rozpracovali do tej štruktúry, ako ja som zvyknutý, pričom som to nehovoril, že tam má byť primárny aktér cieľ use caseu, predpoklady alebo preconditions toho use caseu a nejaká cesta k tomu use caseu. To znamená, čo ten klient musí urobiť, aby ten use case spravil. Čo sa stane, keď rezervujete taxík, kliknete na rezervovať, zobrazí sa formulár, zvoliť taxík, zadáte destináciu a pošlete to niekde, príde vám nejaká odozva. Toto je popis tej analytickej práce toho use caseu. Hej. Takže na toho tiež môžete v pohode využívať. A je dôležité to, že neučíte, čo je to use case, už sa dávno naučil na mnohých ďalších veciach. Hej. No a takto by sme mohli ísť do nekonečna. No. Toto je vec, ktorá vám dokáže skutočne pomôcť v mnohých oblastiach života. A jak som hovoril, itinerár na cestovanie, top 10 najlepších vecí, ktoré vidieť v oblasti. Hej. Ono to dokonca dokáže aj potom dať do nejakej, nie že mapy, ale poviem, kde ísť, aby to bola tá cesta efektívna, čo zvoliť prvé, čo druhé, keď má prístup na možno zistiť otváracie hodiny, neviem. Takže za mňa toto je taký ten prierez tých vecí, ktoré pre mňa sú fakt dôležité, hlavne to formátovanie textu a tie špecifikácie, to využívam skutočne veľmi často. Tak a Marek, máme tam nejaké otázky? A vypadá to, že nepřibylo asi nic úplně k tématu teďka. Tak, ja tam teda ešte som vložil jednu z tých tú prezentáciu v tom, aké sú teda úskalia toho, väčšinou sme si prešli. Ochrana súkromia, jak som spomínal, to odučenie tej siete, aby niečo zabudla, že to nie je úplne jednoduché. Jak sa hovorí, raz je to na nete, je to tam navždy, niekto dá na Twitter alebo niekde nejaký príspevok, ktorý zistí, že asi nebol dobre prijatý, zmaže ho. Automaticky existuje človek alebo stroj, alebo niekto, kto to odfotil a je to tam večné. To je proste večné, jak to príde na internet a to platí aj tu. Pokiaľ ja viem, zase nie som úplne expert na tú AI, ja som skôr mierne pokročilý na používanie AI, takže neviem presne, ako to funguje, ale z toho, čo viem, nie je to triviálna vec odstraniť nejaké z týchto údajov, ktoré tá AI už mala. Jak som vravel, spomínali sme to, firmy, regulácie zo strany firiem, úplne prirodzený strach z toho, že niekde uniknú dáta. Spomínal som aj príklad toho, ako sa to potom rieši, či už tým Googlom alebo tým Notionom, že sú tam nejaké bilaterálne zmluvy, konkrétne na tú konkrétnu veľkú firmu. Takisto ste sami povedali, že už sa vydala nejaká enterprise verzia, verím, že tam sú pozichrované niektoré veci, ktoré by tie firmy mohli vadiť. Hej, takže je to vo vývoji, ale je to samozrejme to riziko. Takisto nemôžete mu 100% veriť, vždy to musíte preveriť, či to nepochopil zle. Veľakrát mi dal mi treba výstup, kde poprel sám seba, to, čo povedal v prvej vete, povedal aj v poslednej, že to môže urobiť nejaký politik v nejakej krajine, OK, tomu to asi niekto uzná, ale v tej AI to asi fakt nechcete, takže musíte ho kontrolovať. Výhoda oproti tomu politikovi je to, že tá AI to dokáže po sebe opraviť. Takže tam určite musíte prezerať tie veci. Ale ako vravím, pre mňa zase výhoda, autorská slepota mi odpadla. A pre mňa to je veľký problém osobne, takže kto máte s týmto problém, tak vám to vie pomôcť. Je trénovaný do toho 2021. Existujú tie pluginy, ale už to nie je úplne to isté. Takže než to, že na 3 dáta je nacvičený. Takže to sú ako nejaké nevýhody. No a hlášky podľa epizód, tam sa mi vôbec neosvedčil. Ja mám veľmi rád filmy, seriály a veľmi dobre si pamätám hlášky. Keď poviem hlášku z Frasera, konkrétne jeden z mojich obľúbených seriálov, tak random mi generoval časti a tie časti boli, akože ich povedal správne sériu, epizódu, jej názov, ale jednoducho tá hláška v tom nebola. Keďže poznám ten seriál naspamäť, akurát nie vždy si viem spomenúť, že jak sa volá tá časť, v ktorej asi sériu nájdem,
tak som to skúšal a tomu sa mi to fakt neosvedčilo. Vyskúšajte, možno, že už sa to zase zlepšilo. Ono sa to mení. Mnohokrát ľudia hovoria, že k horšiemu, čož niektoré matematické príklady aj dokázali, že starší ChatGPT bol vlastne lepší na niektoré matematické príklady než ten najnovší, ale na druhej strane beriem, že je to jeden krok späť, 2 kroky vpred. Takže asi sme si vyskúšali ten jeden krok späť. Tak a drobná filozofická otázka, či si myslím, že neviem, či to tam padlo, ak nie, tak som si to pripravil. Mnoho ľudí sa bojí to, že ich ChatGPT nahradí, alebo teda celkovo AI. Tak ako to bolo pri prechode z koní na auta, podľa mňa nahradí sa veľa vecí, tá civilizácia sa zmení. Nemyslím si, že nahradí nás analytikov a vývojárov, aspoň nie na úplne 100%. A my ste videli, že ten jeho výstup je priamo umerný tomu, čo ja mu zadám ako vstup. Ale čo môže byť problém je to, že pokiaľ to nebudete ovládať alebo nebudete v tom vedieť chodiť, tak môžete byť znevýhodnení oproti tým, ktorí v tom budú vedieť chodiť. A je to presne, keď si predstavíte 20-30 rokov dozadu, asi aj nie tak ďaleko, stačí 20, tak ľudia, ktorí treba fungovali na nejakých starých písacích strojoch a potom sa prešlo na počítače, tak tí, čo s tým počítačom moc nevedeli, tak už to bolo ťažšie treba zamestnať. Základná otázka bola, viete, čo je to Word, Excel a jak sa to používa. Dneska to samozrejme, ale 20-25 rokov dozadu to také samozrejme nebolo. A potom sa tí ľudia akože oveľa skôr treba dokázali zamestnať, pretože vedeli alebo pracovať v nejakom účtovnom systéme. Takže toto proste vedeli. A to bude podľa mňa aj tu, že sa vás pýtajú, či viete používať AI a či viete, ako by ste ju využili, že dajme tomu máme nejakú našu lokálnu AI, ktorú môžeme využívať. Môžete do niečokoľvek posielať, nemusíte sa báť o privacy. Čo by ste ako analytik alebo vývojár v tej AI robili, aby vám pomohla v práci? Môže byť validná otázka o pár rokov na pohovoroch, podľa mňa. Uvidíme. Čas ukáže. Nechcem sa hrať na futurológa, ale úplne sa o svoju prácu nebojím, ale tak ako v každej práci musím na sebe pracovať de facto stále a rozvíjať sa a toto beriem ako veľmi dobrú formu rozvoja. Tak. Je Sylvie Fischerová, pamatujú Lotus a D-Base. Áno, Lotus si spomínam, ešte sa občas budím zo sna s krikom. Takže. Tak a posledné 2 slajdy, ktoré som si ešte pre vás pripravil, že pokiaľ si už skutočne, teda pokiaľ sa tomu chcete venovať, tak pár bodov zase skôr z mojej hlavy, než z jeho tentokrát, že čo vlastne robiť, že skúšam, pátram, zistujem, kde by sa to dalo používať. Niekedy zabudnem, začnem používať, príde dovolenka, zabudnem. Musím sa vrátiť k tomu, aby som tú vec, nech je to čokoľvek, začal znova používať. Takže iterujem aj ja to zapájanie ChatGPT, ale čím viac ho iterujem, tým jednoduchšie to ide. Takže už ho mám otvoreného prakticky stále. Najviac ma limituje to, že musím fakt dávať pozor, aby som nepublikoval dáta, ktoré publikovať nemám von. To ma asi najviac obmedzuje v súčasnosti. Takže môžete si ten slide v kľude prejsť, keď budete chcieť vedieť, že ako to prešlo, ako to mne prebiehalo, tá nejaká adaptácia, alebo ako prebieha, alebo stále prebieha. Za rok, keby sme sa stretli, tak vám poviem asi zase niečo úplne iné, alebo niečo novšie. Ale to je podľa mňa prirodzený vývoj. A posledná vec je, že dal som ešte nejaký zoznam vecí, ktoré by ste mohli vyskúšať, na čo ho využiť. Keď to v rýchlosti prejdem, validácia kódu a debugging, spomenul som Python kódy, úplne pravidelne. Keď niečo kódím v Pythone alebo on kóde, kopírujem a upravujem, tak veľmi často tieto chyby chcem, aby mi opravil on. Častokrát sú to chybujúce knižnice, o ktorých nemám tušenie, že existujú, on mi povie, čo mám pridať. Generovanie kódu, skvelá vec. Asi vývojár by ma asi niekam poslal, že to není dostatočne dobré, ale ja to nerobím profesionálne ako vývojár, ja to robím ako pomoc pre mňa ako analytika. A tam mi to úplne stačí, to, čo dokáže ChatGPT spraviť. Doporučenie technológií, perfektná vec. Potreboval som konkrétne špecifickú vec, odchytávať konkrétny údaj z nejakých webových stránok. Vôbec som netušil ako na to, chcel som vytvoriť nejakého démona, ktorý mi bude bežať na pozadí počítača. Nakoniec som sa doiteroval k tomu, že som si vytvoril svoj prvý Chrome extension, nejaký plugin, ktorý som si sám vlastne teraz jeho pomocou vyvinul a dodnes ho používam. Čiže to bolo jak to, že mi pomohol s vývojom, tak to, že mi pomohol s tým, ako to vlastne spraviť, lebo ja som fakt nemal tušenie, ako to spraviť, nikdy som nič také nerobil. To isté, manželka zakladala webovú stránku a tiež potrebovala 2 domény na jednej webovej stránke. A zase jej veľmi pomohol s tým, ako to vlastne pripraviť ako celok a potom aj s tými jednotlivými kódmi.
že aby sa tie domény oddelili od seba, aby to fungovalo. Takže úplne super vec aj na doporučenie technológií alebo spôsobu implementácie niečoho. Interpretácia logov, podobne ako validácia kódu. Pošlete mu log z nejakého systému, on vám z toho povie, čo je tam za chybu. Väčšinou sa mu to podarí. Optimalizáciu databázových dotazov v tomto prípade v SQL som neskúšal, ale viem, že mnohí ľudia z toho pochvaľujú. Zase riziko odhalenia štruktúry databázy asi nechcete, takže musíte maskovať, ale dá sa to. Modelovanie databázy to isté. Môžete namodelovať, nech vám niečo namodeluje, potom si to upravíte, ale ten základ vám spraví zase on, tak ako som to ja robil pri tých JSONoch. Máte základ a vy si to prestávate. Automatizácia rutinných úkolov, to ani nebudem hovoriť, generovanie dokumentácie, prípadne tie úprava tých formatovaní tých dát, to je k nezaplateniu. Komunikácia so stakeholdermi, myslené je to tak, že môžete mať môžete zadať vstup, dajme tomu z nejakého komunikátoru od vývojára, povedať to, nech to pretransformujeme do reči, biznisu, on to pretransformuje a vy túto časť hodíte potom do e-mailu, napríklad. Veľmi často využitie. Scenáre, testovacie prípady, perfektná vec. Ukázali sme si tie use casey, poviem, nech k tomu urobí testovacie prípady a on ich urobí veľmi, veľmi dobre. Keď robíte v Waterfall alebo v Agile alebo v nejakej metodike, vie vám to dať do tej metodiky. Hej, aby ste sa na to nemuseli zamýšľať. Perfektná vec, takisto. Zase najväčšia brzda, za mňa to privacy. To ešte, ako u nás v práci to riešenie nie je, takže musím byť veľmi opatrný. Vzdelávanie, sebervzdelávanie a preklady. Preklady ste videli, vzdelávanie, sebervzdelávanie, čo si len poviete. To vás to bude učiť. Kolegovia si na tom robili kalorické tabulky a cvičebné plány. Neviem, do akej miery fungujú, ale robili to a boli spokojní. No. Takže máte pár vecí, kde môžete začať, ale tie možnosti sú nekonečné. Keď už náhodou to všetko prejdete, tak sa ho proste spýtajte. A ja som sa ho spýtal a vzniklo z toho toto. Takže môžete sa ho kľudne popýtať aj vy. Oblasť, ktorá vás zaujíma a verím tomu, že tam nájdete v úvodzovkách spoločnú reč, aj keď je to teda iba stroj. Recepty. Super, František, ďakujem. Veľmi, veľmi dobrý tip. Inak neskúšal som, ale chcem. Už som minul nad tým rozmýšľal. Obzvlášť také tie recepty, že mi tam dajú nejaké anglické OZ a podobne, nech to nemusím prepočítavať, že to tam proste pásnem. A takisto premýšľam, že urobím nejaké OCR-ko, to znamená čítanie textu, oskanujem recepty, ktoré mám a poviem mu to musím urobiť nejakým iným programom, ale OCR-kový programy sú už aj zdarma, to už nie je taký big deal. Nechám si to vyplúť a potom ho to nechám naštrukturovať. No, mám do Vianoc čo robiť každopádne. Takže recept je tiež dobrý tip. Dobre, takže tým som ja vyčerpal seba, predpokladám, že aj vás a aj tému. Tá téma je obrovská, dalo by sa tu potom polemizovať veľmi dlho, ale samozrejme čas je obmedzený. Takže teraz prenechám zase slovo Marekovi. Tak jo, předtím, než se ještě dostaneme k těm konečným otázkám a kde si ještě můžeme povídat a zodpovědět, co koho bude zajímat, tak já bych chtěl ještě v prvé řadě poděkovat tobě, Mariáne, za obrovskou dávku zajímavých informací a obrovskou dávku praxe s ChatGPT. A jak jsem už na začátku vlastně říkal, tak Marián nejen, že dneska byl vlastně speakerem toho dnešního webináře, ale je také právě lektorem kurzu Business Analýza v IT u nás v Laba. Já věřím, že některé z vás mohl webináře zaujmout natolik, že byste třeba právě tento kurz rádi navštěvovali, chtěli se od Mariána dozvědět více. Vlastně propojení biznisu a technologií je dnes totiž vysoce aktuální téma a business analytik v IT je dynamická profese, ve které se právě ten biznis a ty technologie prolínají. A v kurzu právě pod vedením Mariána získáte praktické znalosti a nástroje, které můžete využít ke svému kariérnímu růstu. Naučíte se účinně komunikovat s IT oddělením, obchodními týmy, analyzovat požadavky a připravovat nějaká integrační rozhraní. IT business analýza vyžaduje kritické myšlení a skutečnou lidskou interakci a díky těmto novým dovednostem získáte vlastně možnost přímo ovlivňovat strategická rozhodnutí společnosti. Od startupu až po globální korporace tam všude najde business analytik uplatnění a můžete se stát vlastně pilířem jakéhokoliv týmu, který se zabývá tou digitální transformací. Já ještě předám na chvilku slovo Mariánovi, ať vám sám za sebe řekne třeba, co se v tom kurzu můžete naučit, co tam je zajímavé, co vám to dá, jak vás to obohatí třeba a co dalšího se vlastně v kurzu můžete ještě všechno dozvědět.
som na pár posledných dotazov, čo som si tu všimol. Takže ďakujem každopádne za dotazy, aj za tipy. Jak vravím, ja som nevyskúšal zďaleka všetko, takže tu Andrej mi povedal, že OCR už dokáže aj cez Code Interpreter, rád vyskúšam. Tak, čo sa týka kurzu. Kurz je venovaný hlavne pre juniorných analytikov, prípadne do takých 2 rokov praxe, ktorí si to potrebujú tak nejak uceliť, ako sa tá analýza robí, akým spôsobom. No proste, ja použijem výraz môjho študenta z posledného kurzu Martina, ktorý sme prebrali na 1. hodine a používali sme ho celých 12 lekcií, a to je to, že my to IT děláme tak trochu punkově, tak jsem sem přišel, abych se to trochu naučil, jak to dělat jako správně a nějak si to sformalizovat. Takže pojem punkově na poslednom kurze letěl, už jsme chceli Martinovi začít platit tantiemi za používání toho slova. A skutočne to mnoho ľudí vrátane mňa málo tak, že keď začínalo, tak sa to robilo tak nejak punkově. Proste ste robili niečo podľa toho, jak ste to cítili. Tento kurz je o tom, že som dal svoje skúsenosti na papier. Nie je to nejaká konkrétna metodika, ako napríklad Babok alebo IRAP na získavanie requirementov. Sú to nejaké moje, povedzme, boliestky, ktoré som za ten život analytika mal a ktoré som za tých x rokov praxe pozháňal a spísal som si to na papier a chcel by som to predávať ďalej. Prejdeme si tam, kto čo je IT business analytik, aký druhý analytikov máme, životný cyklus softwaru, mapa business analytika, nejaké základné veci, čo ten analytik robí. To sú také teoretickejšie kapitoly a potom prejdeme už na to praktické, to znamená, čo je requirement analýza, jak sa to robí, aké sú z toho výstupy. To isté pre use case, čo to je, ako sa to robí, aké sú z toho výstupy, procesy. Máme tam základné procesy, neriešim tam BPMN, kto poznáte, ale riešim tam activity diagram od UML-ka. Väčšinu z tých vecí mám prebrané z UML metodiky, kto pozná, ale nie všetko. Prípadne tam dávam aspoň nejaké hinty, čo sa ešte dá kde použiť. Integráciu popisujem, zrovna moja doména, moja obľúbená. Z každého z tých hlavných máte nejaký domáci úkol, ktorý už teraz viete, kto sa zúčastnil takto webináru, keby ste sa prihlásili na ten kurz, že si môžete pomôcť tým ChatGPT, že to rád podporím. V rámci best practices tej kapitoly 8 som na poslednom webinári dosť riešil to, že akým spôsobom práve formátujem dáta, ako si vediem poznámky a podobné veci. Dosť veľkú časť tohoto webináru do tej 8 chcem využiť a už nechcem robiť formátovanie dát, ako som to robil doteraz nejak manuálne. Proste už to fakt aj ja prakticky riešim cez ChatGPT, takže túto prezentáciu, teda túto kapitolu budem trošku meniť. Bude práve o tom, ako pracujem, ako si vedem tudúčka, poznámky, ako riešim práve potom údaje, alebo nie údaje, ako riešim činnosti z ChatGPT. Takže toto je jedna z vecí, ktorú budem meniť do posledného kurzu. A máme tam potom case study, kde sa snažím vlastne, ešte aj screenflow v rámci tej case study mám, tam bohužiaľ som to ešte nestihol updateovať v tej devine, takže čo je to screenflow, ako sa to volá a tak ďalej. A tá case study je v podstate nejaká ukážka toho, ako to, čo sme sa naučili v tých rôznych analýzach, budeme schopní, alebo ako tieto rôzne typy analýz dáte dohromady do nejakého uceleného dokumentu ako analytik, ako ten dokument približne môže vyzerať, lebo každá firma ho má inak, aby ste vlastne zistili, čo je vašim cieľom ako analytik. Lebo sa to môže zdať ako, že to je jasné, ale nie úplne. Ja som väčšinou vedel, aký je cieľ na ďalší týždeň, ale nemal som ten big picture toho. Takže toto by vám malo dať hľadať do toho big picture, prečo to robíte, kto to po vás bude tie dáta, teda tie vstupy konzumovať a tak ďalej. A posledné dve kapitoly sú také, by som povedal, že toto je tá analytická časť tých prvých 10 a potom sú také tie vybočenia v úvodzovkách, pretože Agile je dneska skôr ten buzzword, než to vybočenie, ale povieme si to, čo sme tu preberali v týchto základoch, v tých 10 kapitolách, povieme si, ako to funguje v Agile, aby ste tí, čo pracujete v Agile, vedeli cirka, ako to tam napasovať. A zároveň na poslednú kapitolu som sa rozhodol, že dám nejaké základné rady, ako sa pripraviť na nový projekt, alebo ako ja sa pripravím na nový projekt. Zas to nie je úplne triviálna vec. Ako riešiť pohovory, čo sa vás to môže budú pýtať. A takáto všeho chuť toho, že keď teraz skončíte ten kurz, to 12 kapitolov a chceli by ste sa niekde upichnúť ako analytik, tak aby ste mali ten úplne prvý krok od pohovoru cez prvé dni a podobne. Takže to je cieľom tej 12. kapitoly. Čiže takto nejak je koncipovaný ten kurz. Nejaká teória zase, prvé 3 kapitoly, reálna prax, ako tú analýzu robiť, aj s domácimi úkolmi, ucelenie tej analýzy cez tie case studies a Agile prostredie a tie výstupy pre ten nový projekt.
Takže takýmto nejakým spôsobom som ten kurz koncipoval. Rád vás uvidím, pokiaľ sa rozhodnete. Super, díky moc za to představení. A já myslím, že ten kurz má hodně co dát. Sám zvažuju, že bych, pokud najdu chvíli času, že bych jej možná nakonec absolvoval, protože i třeba ten dnešní webinář vypadal více než zajímavě. A než se dostaneme ještě než se dostaneme k těm otázkám, tak vlastně to je to, co jsme si schovávali pro ty, kteří s námi vydrží až doteď. A je to vlastně 20% sleva pouze pro ty, kteří vlastně s námi byli tady na webináři, kteří vydrželi s námi celou tu hodinku a 3/4 tady posedět, vnímat a poslouchat. Takže pokud vás někoho ten kurz zaujal, určitě se nebojte přihlásit. Myslím si, že Marian má opravdu co předat a vlastně v těch 12 lekcí se toho naučíte spoustu nového. Jenom v rychlosti shrnu, jak to funguje. Pokud se přihlásíte, tak vlastně nejde o to, že hned kupujete ten kurz, ale přihlásíte se, my se s vámi následně spojíme, spojí se s vámi někdo od nás, kdo se s vámi pobaví o tom, jaké máte potřeby, jestli je ten kurz pro vás vhodný, jestli je pro vás ideální, jelikož bychom velmi neradi prodávali kurz někomu, komu by se třeba nehodil, v kariéře mu nepomohl a pak bychom měli nespokojené studenty, nespokojené lektory. My chceme spokojenost na všech stranách, takže my s vámi vlastně probereme, co od toho kurzu očekáváte, jestli je pro vás ten pravý, jestli vám dá to, co očekáváte a pak až následně se třeba bavíme o tom, zda byste si kurz chtěli pořídit. Ten kurz děláme u nás v Laba na platformě, která již operuje na 10 trzích celosvětových. Spustili jsme už více než 600 online kurzů, více než 1700 vlastně opakování těch kurzů, více než 22 000 odučených hodin a více než 120 000 absolventů a jsme vlastně jednou z největších vzdělávacích platform v rámci nyní už nejen východní Evropy. Pokud vás zajímají třeba jiné kurzy, můžete se podívat, máme kurzy z oblasti HR, z marketingu, různá softwarová školení přímo například na Excel, Power BI, nějaké řízení obchodu, rozvoje manažerské dovednosti, vyjednávání, finance a tak dále. Ty kurzy probíhají živě online, takže s Marianem, pokud se přihlásíte, budete během lekcí živě, můžete se bavit, komunikovat, řešit třeba i nějaké hlubší problémy, které vás třeba zajímají. A během těch úkolů si myslím, že se naučíte, jak aspoň částečně vypadá ta práce toho business analytika a třeba se připravíte postupně i na to, abyste se takovým business analytikem stali. Tady můžete prokliknout na naše či Marianovy sociální sítě, pokud byste se chtěli podívat třeba na Marianův LinkedIn o tom, co dělá, co má teda všechno za sebou, i když myslím si, že tímto webinářem to docela prokázal jeho zkušenosti a jeho v této oblasti. A teď už se dostáváme k tomu poslednímu a to tedy pokud ještě zde někdo má nějaké otázky. A já hned přeskočím k první otázce, jestli můžu. A to je otázka k kurzu, pro koho je vhodný, jestli je potřeba nějaký základ pro to, aby se vlastně, tady se ptá Petra, kdyby se chtěla přihlásit, jestli musí už něco umět pro to, aby mohla na kurz chodit. Ja si myslím, že nemusí, lebo sa tam podľa mňa naučí už od základu, budem preberať. Na druhej strane je tam tých informácií strašne veľa, takže sa bude musieť možno trošku viacej snažiť ako niekto, kto ten základ má. Ale je práve určený pre ľudí, ktorí sú aj bez toho základu a práve tam budeme veľa trénovať na tých domácich úlohách. Čo z minulosti ešte môžem povedať ako takú, by som povedal, pozitívny feedback. Mal som veľmi pozitívny feedback od študentov na to, že tam bola priama komunikácia. Skutočne tie úlohy som hodnotil personalizovane. Takže fakt, keď budete mať akýkoľvek problém, tak môžete kontaktovať. Máme tam telegramové vlákno, tam sme tiež viedli pomerne živé diskusie na rôzne témy. Čiže verím tomu, že pokiaľ ten človek skutočne bude komunikovať a povie mi, čo ho trápi, tak aj keď nemá absolútne žiadne skúsenosti, tak bude vedieť držať bez problémov ten trend, ktorý tam na tom kurze máme. Je to práve pre tých ľudí, ktorí tie skúsenosti nemajú.
Takže je veľmi veľa možností, ako sa potom môže pýtať. Takže verím, že Petra bola týmto spokojná. Taky věřím, že nejsou zábrany, které by mohly překážet v tom, aby se aktivně zapojila a odnesla si z toho kurzu hodně. Tak já ještě vyzvu tedy k nějaké, vidím, že ty si tady zodpověděl, co se třeba nevyšlo do webináře. Ano, ja sa ospravedlňujem, ja hlavu poznám, takže som si dovolil trošku, keďže pardon, som mi to nejak leglo. Ja hlavu poznám, takže som si dovolil odpovedať na tie otázky. Takže som ťa trošku nepočúval, ale verím, že mi to odpustíš. Když už s náma máš druhý stream kurzu, tak odpustí. Tak pokud je tu ještě nějaký dotaz, zatím se žádný neobjevil, takže Mariane, já ti ještě jednou moc děkuju za hezký webinář. Velmi nabitý spoustou informací, takže já jsem rád, že zrovna i já jsem jej mohl moderovat, protože bych si ho třeba jen tak nepustil, protože nejsem úplně z oboru, ale jsem velice rád, že jsem mohl moderovat a že jsem mohl přihlížet tomu vlastně, co dnes večer všechno přednášíš. Takže díky moc za to a děkuju asi i všem, kteří se na nás přišli podívat. Ďakujem pekne tiež, že ste so mnou vydržali. Vydržala vás tu tretina, čo nie je úplne tradičné, takže perfektné. Som rád, že ste z toho niečo mali, že to nebolo len teoretické plácanie. Teda dúfam. Tak jo, myslím, že to můžeme pro dnešek rozpustit. Někteří z vás se třeba uvidí s Marianem přímo na kurzu a my se budeme případně těšit, pokud se budete chtít stát součástí laby, třeba právě jako studenti a v budoucnu třeba i taky jako lektoři. Tak jo, díky ještě jednou i tobě, Mariane, a všem hezký večer. Hezký večer, pekný večer, máte sa.